Vítame vás, drahí naši sledovatelia, diváci, aj diviaci, aj čokoľvek ostatné. Sme veľmi radi, že ste sa tu zase pri nás zastavili a našli ste si čas na to, aby ste si pozreli naše dobrodružstvo. Dobre, to je veľmi zaujímavá veta. Fajn. Pokračujeme v dobrodružstve Pirátov Modrej Dračice, áno? Medvede sú teraz na Slovensku v kúrzení diviaci. To máš jedno. Každopádne, posledné dobrodružstvo alebo posledné sedenie, ktoré sme mali, tak družina slobodných skončila v kláštore Tigrie hniezdo. A tam sme vlastne, respektíve vy ste bojovali s Patajkalmi, ktorých ste po veľmi, v podstate dá sa povedať, že náročnom boji ste ich zvládli. A tam to vlastne skončilo. Aj v spolupráci so Sanom Dokanom. Takže tam sme skončili. A teraz vlastne môžete pokračovať. Je tuto, mŕtvoli Patajkalov. A tohto jedného ste len omráčili. A to, že s tým sa budete chcieť porozprávať. No, ešte dnešnej hre. Ja by som stále si myslel. No. Môžem, jedna špecialita k dnešnej hre. Ja som sa totižto s Baluom, a.k.a. Alias Endrakom dohodla, že dneska budem hádzať špeciálnou D20-kou. Ja si idem hľadať, tuto má 20. To je vlastne prototyp, prvá kocka so znakom PLP, s logom PLP. Ja som sa snažila aj vymalovať farbami, ale ešte nemám spreje. A sľúbila som Endrakovi, že dneska budem hádzať len s touto kockou, takže budem. Len neviem, či to bude spravodlivé, lebo napríklad keď miesto 12 budem hádzať 20, ale mne to nevadí, ja som s tým v poriadku. Keď som to sľúbila, tak to dodržím. Aj keď trošku budem cítiť vinu pri tom, keď miesto D4 budem hádzať s D20, ale sľub je sľub. O čo ide, tá kocka je totiž vytlačená na 3D tlačiarni, tak sme zvedaví, ako bude hádzať. Musí hádzať. O čo si říkal, jak ste dali dohromady? To sa musíš opýtať nášho hlavného skupinového technika. On to bolo vytlačené v jednom kuse, takže len sa to obrusili opory a... No, a môžem dať skúsiť súťaž, alebo také niečo? Môžeš, otázne je, že či niekto bude súťažiť. Môžeme sa zapojiť? Tak dúfam, že sa zapoja naši sledovatelia, diváci. Skúsime dať takú, dobre, to bude testovacia verzia, skúsi si tipnúť v dnešnej hre, koľko padne, povedzme, začneme pozitívne, keď som chorý, začneme pozitívne, koľko padne natural 20. Dobre. Takže. Dobre. Mal by to byť síce skôr announcenuté, ale... Ale čiarky si robíš ty? Ja si budem robiť, len mi to musíte hlásiť. Dobre, budem si robiť čiarky na to, aby sme to mali oné. Myslím, že to nebude problém, lebo ja väčšinou, keď ohlasujem 20, tak kričím. Dobre, a natural 20, bavíme sa akákoľvek 20, hej, to je, že či je to pri vlastnosti, pri schopnosti, pri saving throw, proste 20. Hej. Ale musí to byť čisto natural 20. Áno, 20 na kotke proste. Okay, ale uvedomujete si, že toto nejde na život, čiže to pôjde vo záznamu, čiže... Nevedí, dáme deadline mesiac. Nie, tak ale môžete to dať dopredu. Do Vianoc. Do Vianoc nie. Okay. Jaký mesiac lehotu, ale však keď si pozriem video a potom napíšem komentár, že padlo tých 20-30, tak... Jo, to je, ale ty môžeš dať čas do budoucna a pak to vyhodnotit po nejaký třeba poslední sešně. Môžeme dať časť neskôr, môže ísť. Ale to budeš mi dosť debilný, protože se ti v podstatě vyplatí komentovat ještě před deadline, kdy to máš spočítaný.
Všetci si zoberte nejakú 2-20 a hoďte si aj DM. Nejakú 2-20 a hoďte si. Áno, teraz. Hociaku? Dobre. A povedzte mi, čo ste hodili. Bombardina, ja sa takto vyházim, ale tie 20. Teď som je tu hodil. 9. Som hodil 7. 9, 7, 2. 3. A prosím vás, ja mám 18. Takže Adolf, aké sú podmienky tejto súťaže a kedy, dokedy budú mať deadline napísať to do komentáru pod video? No ja by dal, že do příští sešny deadline, kolik příští sešnu nasázíme D20. Takže budúcu. Takže okay. A túto aj ďalšiu, hej? Jenom tú ďalšiu. Okay, len tú ďalšiu, dobre. Áno. Dobre, hodil tak tú ďalšiu. Hodil si najviac. Hodil naturál. Prečne, že ja som pochopil. Pravidlá vám dáme do komentárov. Áno. Áno, bude to v komentároch. Ale teda vážení naši diváci, tak sa dohodneme takto, že do komentu pod týmto dielom napíšete, koľko si typujete, že v nasledujúcom dieli padne 20 a toto typovanie sa stopne, keď vybehne teda ten ďalší diel. A čo bude cena? Adolf, čo bude cena? Kubo, čo bude cena? Večera s tebou v Prahe. To je proč ne? Nie, pošleme nejaký reklamný balíček na adresu, ktorú si určí výherca. Ale ja by som dodala do podmienok, že rodiny príslušníci alebo tí, čo bývajú na rovnakej adrese, sú vylúčení. Uvidíme. Do podmienok jasné, to dáme. A nám na reklamný balíček bude celkom fajn. Hej, to bolo naše reklamné okienko. Yes. Celkom dlhé. Prvé ever. Asi prvé ever. A nie, druhé ever. Prvé bolo, keď sme robili one, keď sme robili Dice Tavern. Dobre. Dice Jail. Jail. Aha, jasno. Pozdravujeme. Dice Jail, áno. OK, takže pozdravujeme vy Chatcraft. Takže... Nie, ja by nechcela pozdravať Miška Lavrinca a Dice Jail. Presne tak. Áno, Balu, by si rozumieme. Pozrieme. Aj ty. Okay. Dobre, takže naposledy sme skončili, teda vy ste skončili tým súbojom epickým s Patajkalom a teda toho DV, toho polelfa, ktorý v podstate máte černorského polelfa, tak ten je bezvedomý. OK, takže čo robíte? Ja by som chcel teda ostatným chcel by som sa dozvedieť, kto vlastne Patajkal je, čo to je za dvora a prečo teda nás nechce pustiť k Ashirokunovi a či náhodou nevie, ako Ashirokuna oslobodiť. Preto som ho nechcel zabiť. Takže keď sa budete s ním chcieť niekto viac vykecávať, tak... A dáva to smysl, když je to... Já se k němu nakloním a zkontroluji, jestli dýchá. Jenom pro jistotu, sanity check. Nedýchá? Oni ani... Vy jste už předtím viděli, si ho předtím... Jo, to proto říkám, že jako sanity check. A to je taky úplně člověk, když nepotkává. Počkej, medicine check si dáváš? Ne, jako z sanity. Jakože jenom... zdálo se nám, že nedýchá. Já bych to rád jako ověřil, byl teď v klidu. Nedýchá. Rukou. Nedýchá. Ale Endrak, já si úplně nejsem jistý, jestli to dává smysl. To není vůbec živý. Spýtal by som sa Sandokana, že či sa stretol s Patajkalom v tejto podobe, v týchto postavách. S Devom som sa stretol, ukáže. Stretol som sa s Devom, to je ten, ktorý tam je bezvedomý, s Mahaviou, to je tá elfka, a on sa potom ešte stretol s tým trpaslíkom, ktorý oživoval. Bože, jak som vlastne trpaslík, ktorý oživoval. Už neviem, ale s tým trpaslíkom, ktorý oživoval, sa stretol ešte. To ešte potvrdil, že s tým bol. No, každopádne, jak ten začal debatu, ja vezmu ty, ktorí sú fakt mŕtví. Pro zichr jim mečem odsekám hlavy a hodím je přes z balkónu. OK. Vidíš, možná obráceně, hodit těla. Já jich chcem
Ja ich chcem skontrolovať, či niečo nevidím divné na ich telách. OK. Hlavy by sme si mohli nechať ako dôkaz. No a vyházať telo. No. Jdeme jenom o to, aby prostě ty dvě části byly daleko od sebe. Na to ti povie Dokan, že já bych to mi možno skôr ukryl, lebo ako jsme se dohodli, nechceme nějak tak poškodzovať tu dobré meno. Poškodzovať dobré, za dobrú povesť Patajkalovu, čiže ako nebráni sa tomu, že tie dve časti tela dáte od seba, ale potom by som ich možno niekde ukryl, alebo nejak tak proste potom prešiel takým spôsobom, aby nevyšli najavo veci, ktoré nechceme pre našu krajinu, aby vyšli najavo. Tým pádem varianta by byla v tej budove predtým, sme našli nejaký kumbál, tak tam můžeme část nechat a já tam ty dveře řádě zašmejcnu. Alebo prostě jich můžem já někde zobrat do sebou a uklidit na nějakom naozaj bezpečném městě v nějakom trezore. A potřebujeme, kdyby jich spálíme? Radost, nechcem vám kazit radost, ale myslím si, že už nie je viac možné poškodit dobré meno a povesť Patajka, ale pokiaľ sa poslednej dobe správal tak, ako sa správal voči nám. No, bombardína, ale dám... Korupted. Tak. Bežní ľudia nevedeli, ako sa správal. Bežní ľudia veľa z nich ho považujú len za legendu, čiže nechcem, aby... No, ale riadi skupinu ľudí, ktorá riadi a určuje kvalitu života obyvateľom tejto krajiny. Ja by som bez oba povedala, že to... Bombardina, ale väčšina ľudí nemá jediné utkání do zákazané zóny, tým pádem s Patajkalem do styku nehrovne pro mňa nikdy neprišlo. Ja viem, že ty si vojak, ale... Rozumieš? Zamysli sa trošku nad tým. Zamyslite sa vy, hovorí ti Dokan. Máme tu hrdinu na legende, ktorého je postavená celá krajina a mier v celej krajine. Keď s ním spravíme záporák, čo urobia ľudia? Ale on je záporák. Tá vaša rada je tiež prehnitá celá, musíte si to priznať. Áno, je. Nejak to proste vyriešime. Zaveďte tú demokraciu. Bombardína, nebudeme dělat tady politické převraty. My už demokraciu máme, pretože sani sú volení spomedzi ľudu. Však San Háčik bol normálny rolník. Takže my už demokraciu máme. Proste ľudia zvolia svojich zástupcov. Akurát teraz to bolo ovplyvňované, do istej miery ovplyvňované, aspoň ja si teda myslím, že Ron sa tam vďaka tomu držal tak dlho práve kvôli tomu, že to ovplyvňoval Patajka, čo už robiť nebude. Ale pokiaľ máme očierniť prostate meno veľkého hrdinu na základe ktorého vznikla celá táto krajina, celá táto v podstate štruktúra, ktorý pomohol vybudovať krajinu a ktorý naozaj pomohol vybudovať, tak ja si nemyslím, že to urobí dobre v krajine. Tak potom to už nie je ten istý Patajkal a stačí si ctiť jeho pamiatku. Áno, budeme si ctiť. Áno, a proto mi zní veľmi dobře nápad vyřešiť tento problém diskrétne a poslať tú situáciu do autu, pretože v momente, kdy do tohohle pustíme revizionizmus, tak je veľmi dosť dobře možné, že pak bude otázka, kde přesne sa to zastaví. Jedna věc je zastavit zločince, druhá věc je v podstatě rozvrátit většinu mytologie konkrétního státu. To je pravda. To, co jste hovorili vy, nebudeme se tvářit, že je živý. Můžeme povedat, že ze mnou přirozenou smrtou, len prostě tento fakt, že Patajkal vysloveně začal se správat divně a preskočilo, tak to můžeme vynechat a můžeme povedat, že ze mnou přirozenou smrtou, ale... Nebudeme teda spomínať, že sme ho zabili a že sme s ním bojovali a nejaké ďalšie takéto veci. Nepáči sa mi tento váš prístup, ale vaša krajina, váš bordel. Boli by ste radši, keby táto krajina prepadla do chaosu občianskej vojny? Úprimne mi to jedno. Nie, nie. Ale bombardy na mne to jedno není. Potrebujeme spojence, ktorí sú v súčasnej dobe funkční, ne, který jsou v Lazaratu, kde potenciálně druhá strana může převzít iniciativu. Bombardino, keď chcete něco tajit a klamat, nech se páči. Bombardino, nejde ani tak o tajení, o klamání. Já se nerozprávám s tebou jinak. Jako strašně vtěravý si, nemyslíš?
Říká ten, kdo tady chce udělat historický převrat. Ako som povedal, urobíme to tak, aby tá legenda zostala zachovaná, ale všetky tie zlé veci, ktoré v posledných rokoch vznikli, sa pokúšame odstrániť. Jo, ale ty si písma, ty by si mohli říct něco rozumného. Poďme ho vypočuť. Poďme sa porozprávať. A myslím, že to dává smysl, keď je to jenom tělo, který ovládá někdo, nejspíše ovládá někdo dálkově. Já chcem zjistit, chcem zdravotně zjistit, co je s těmi tělami, či je na tom něco divné, či je na ní něco divné. Vůbec, máte to i ten detect magic, že bychom ještě podívali se, jestli ta aura zůstává. Chloe, ty si hodná medicine. A v podstate, keďže už dokážu normálne prezrady tela, tak si všimol, že všetky tela sú potetované rovnakými čiernymi tetovaniami. OK, hodím si ten medicín pre istotu. Nepodobajú sa na tie... 24. Nepodobajú sa na čo? Tie, čo sme vtedy videli na lodi? Nie, vôbec. OK. A koľko si mal? 24. Tie tela sú mŕtve, sú chladné a sú mŕtve už dlho, nie je v nich ani krv, ani nič podobné. To ste si v podstate nejak tak neuvedomili počas boja, ale proste tie tela nekrvácali. Keď si ich aj porezali, zranili, oni proste nekrvácali, nie je v nich krv, je to proste, vyslovene je to... Tak sa spýtam do... Ako keby to bola múmia, akorát, že nie sú mumifikované, že proste ako, že telo vyzerá normálne, ako keby mu nič nebolo, ale nie je v ňom ani kúska života, nie je tam žiadna krv. A sú úplne chladní a v podstate sú ako mŕtvoli. Tak sa spýtam do Kana, že keď sa s nimi stretol naposledy, takže či boli v takom istom stave, alebo vtedy boli normálne živí. Ale nie sú undeadi, hej? Dokan hovorí, že čo sa týka tohto, vyzerali úplne rovnako a ja nie som nejaký odborník na medicínu, či boli alebo neboli živí. Rozprávať sa so mnou rozprávali. Diolan, nevedel si niekde niečo podobného? Môžem si hodiť arkanaček na tie tetovanie, či to nespoznám, nejaký rituál alebo niečo také? No, môžeš. A Jolan? Nemyslím si, že som to niekedy videl. Hoď si na Arkánu, Jolan. Už mám hodené, je to 8 plus... Znieť si to pozriem. Máme troška inú Arkánu ako s tým. 16 dokopy. Nemáš ani tučenia. V živote si nič taký nevidel. O ničom takom nepočul. Great. M-Drag, ty si koľko hodil? Nie, to je nič. Nemáš ani tušenia, v živote si také tetovanie nevidel. Ako vyzerajú trochu ako tribal tetovania, ale majú takú zaujímavú geometrické zloženie, ale ináč... ináč si nič podobných nezvedal. Nemáte nikto detect magic? Pozriem. Myslím, že ste, že oni... Jolan pred tým súbojom, keď ste sa s ním vykecávali, tak nakúzol detect magic a povedal vám oni, že je tam transmutácia a nekromancia. Mě by zajímalo, jestli stále zůstává v stejné síle na tom obráčeném, na těch mrtvolách. V případě, kdyby jsme udělali kočetinu, tak jestli stále zůstává. Myslím, že detect magic trvá dlhšie. Detect magic sami se trvá 10 minut. 10 minut a je to koncentrační rituál. Ano. A je to případně rituál. Lebo to by ešte malo držať Jolanovi, čiže Jolan v podstate vidí, že akože
vidí z nich tieto druhy mágie a vidí, že najviac to mágie už žiaria tie tetovania. A keď už to tetovanie tá mágia z tých tetovaní postupne, akože postupne slabnú. U všetkých je to rovnako. U všetkých šiestich je to rovnako. To znamená i u toho obráčeného. Áno. Dobre, skúsme ho prebrať. OK. Takže čo robiť? Dobíte? Skúsime ho preplesknúť, polie trochu vody. OK. Kto ho prepleskuje? Predtým ho zviažeme. OK. To je dosť logické, to mi je jasné, to mi je nemusí. A ucpad ústa. Okay. Ale však sa s ním chceme rozprávať. Jasně, ale tak jako prv natíháme kontrolu. Počkej, bychom stihli položit otázku. Tak, tak. OK, takže kdo ho prepleskuje? No, já. Nereaguje. Zkoušám to silnější. Nereaguje. Zkoušám teda na něho vylít vodu. Nereaguje. Ocekám mu prst. Otáčam sa na ostatných. OK, ocekávaš mu prst? Nereaguje. Ja si myslím, otáčam, že sa prerušilo spojenie. Proste ako keď máš elektrický spotrebič a ocekneš mu kábel. Už toho nezapneš. Ne? Tá magia z tých tetovaní vyprcháva aj z neho, hej? Áno. Dá sa to nejak zastaviť? Ja si myslím, že je bezpečné useknúť hlavu aj tomuto a prihnúť telo k ostatným. Áno. Začína mať blbý pocit. Pulzujú tie tetovania? Nie, zhášajú. Respektíve, keď sa to opísa, že on ti povie, že ak keby boli rozsvietené, ak keby pomaly zhášali. Nepulzujú. Nepulzujú, hej? Dobre, odpočívanie, odčítavanie to nie je. Dobre. A nepodobá sa to na tie, čo má klov? Tie sa šíriny? Nie, vôbec. A nie sú sa šíriny? Nie, to by viem, koho to sú. Už sme čosi také videli. Nebrajme, ešte si také tetovanie nikde nevideli. Aj celkovo Jolan vám k tomu povie, že akože je to nekromancia a transmutácia, ale je to taký strašne divný, zvláštny druh mágie, ktorý ešte nikdy v živote nevidel ani o ňom nepočul, a to teda toho načítal dosť v detkovej knižnici. Tak jo, doporučujem, ak si okreslete niekto tie runy pro referenci do budúcna. Okay. Ja si môžem odkresliť. OK, hoď si na tie tvoje kresliace pomocky. Paper supplies. Hej, a ako referenčnú abilitu použij. Vieš čo, toto bude normálne, že že charizmu, čiže normálne si hoď 20 plus úprava charizmu plus proficiency bonus. Môžete mu pomáhať. Budeš mať výhodu. Ja mu pomáham. Okay. Dobre. Vysoké bonusy, aby som mohla... Aj ten proficiency bonus. Charizmu mám šit, ale OK. Dobre, takže proficiency mám... OK, to je dosť. Dobre. Z výhodou teda? 20 plus úprava charizmy plus proficiency bonus. Pomáhaš mi teda, či ako? Áno, máš výhodu. Dobre. Keď sa ti to nepodarí, ja to nakreslím. Natural 20. Hej. 24 dokopy. OK, čiže nakreslil si to naozaj skvelo. Nehráme, ale robím si čiarku. Normálne, akože si to... normálne, si vyslovene... Možno ti to trvalo, ako si dobral tú vonu, a tak aj celkom rýchlo ti to išlo. V podstate načrtol si... Jedno to telo ste vyzliekli úplne, aby ste mali prehľad, lebo fakt tie tetovania sú po úplne celom tele. Proste sú takto... Idú po rukách, idú cez hru. To nejdem kresliť. Wow. Áno, detailne som to prezrela. Áno, takže a ty si vlastne si spravil ako náčrt tých... Spravil si si akože skicu figúry a nakreslil si to normálne z jaterých strán. Ženské aj mužské.
Na ženách a na mužoch je to nakreslené rovnako. Museli sme to overiť. A ty si teda spravil vyslovene také tie skice z obidvoch strán, aby si presne vedel nejak, takže ako to presne ide po tých telách. Čiže nakreslili to naozaj fakt skvelo a trvalo ti to možno nejakú pol hodinku. Yep. Neviem, na čo nám to bude, ale... A tým pádem zatím sa nám šotres. OK, čiže short rest si môžete dať. Môžete si dať short rest. Na hodinku. No, ale veď budeme oddychovať long rest, preca nie? Ešte nevieš, čo ťa stretne. A neplánovali sme kvôli level upu? Lebo keď ich máme level upy nahodené? To sa vidíte, že sa tvári, že to nepočul túto otázku? Dobre. Takže, čo robíte ďalej? Dávate si teda aj ten short rest? Ja si dám určite short rest. Dáme si short rest. Ale short rest by bol fajn. Ja popri tom hrám Song of the Rest. A to dělá co? Až šestienku navyše. Hej. Je to vlastne taká nejaká incantation, alebo niečo vám pomáha revitalizovať, keď ste zranení. A použite kocku. Hej, kto použije kocku obnovy. Ja určite idem použiť kocku obnovy. Takže vlastne máte jednu D8-čku navyše. D8-čku, nie D6. D8-čku. V podstate by to malo byť moja... Hej. OK, dobre. Tým pádom ste si dali... Čiže nám sa teraz prišlo, ktoré si nejdú životy na maximum, či? Nie. Nie, môžeš použiť kocku, a keď použiješ kocku, tak toľko sa ti vylieči plus 8 stenka navyše od bombardiny. Ha, OK, tak určite použijem aj... A počkaj, mám ešte starý počet životov, či ten nový? Ty máš ešte starý počet životov. Mal by si tu dámať starý počet životov. Dobre. Čo robíte ďalej? Stařenku, ja som si počítal životov. OK. No, mali by sme to prehli. Požím dve kocky obnovenia, teda hit dice plus jednu od bombardiny, to by malo ísť. Mhm. Mali by sme to tu prezrieť poriadne. Áno, poďme to celé poprehľadávať, popozerať sa tu. A zídeme dole, alebo začneme s týmto poschodím, kde sme? Začneme tu, kde sme, popozeráme to celé. No, tak ešte sme neboli na najvyššom poschodí, čiže spodok viac menej. No, to ide dole, alebo hore, tam, kde je teraz bombardína? Ten taký... Toto ide hore. Toto ide hore. Takže to ide smerom hore. Vidíš, tuto, keď máš šipku takto, že smerom od schodiska, to prichádza, keď je smerom k schodisku, tak tu ideš hore. Proste, tuto máš, vidíš, že tuto vyjdeš a tuto, že vojdeš. Ja väčšinou bývam tá hr, ale teraz by som prešla tie spodné poschodia prvé, pretože keď vylezeme hore, môžeme mať niekoho za zadkom, aj pred zadkom. Dobre. No, tak prohledejme zbytek toho patra, než tam nahoru. Áno. Okay. Dobre. Čiže toto vlastne stadia, sa okej, mne sa keypointy vrátia, super. To kde ste, tak tu vlastne uvidíte toto. To je v podstate dojo. Jo. Dojo. Dojo. Chce si niekto zatrénovať? Ja. Tuto máš dreveného panáka vinčňackého, takže... Kde? to sme. Okay, dá si na tréning z tej strany. OK. Už rovno tak to odkrým, lebo určite pôjdete. To sú chody smerom dole. OK, ja pod nich behnem. OK. Poďme dole. Tam nejaký zaujímavý stran, aj keď ja mám, ale... Nie, akože je to pomerne dosť stroho vybavené, čiže je tam v podstate zmekšená podlaha, keďže je to dojo. Sú tam nejaké stojané nacvičné zbranie a ten drevený panák. A schodisko vám pustí túto, čo vám teraz odkryl, túto. A tam vlastne vidíte toto. To je nejaká...
To je vyslovene niečo ako meeting hall, proste taká meditačná miestnosť. Jedáleň, tak toto je jedáleň. Je to jedáleň a vlastne títo, keď si zastavíte pri tej tóny, tak si uvidíte toto. Tak, a co je tady? Bombardina stadiel, kde si tak vlastne už toto odkviem. Tam je kuchyňa. Je tam nejaké jídlo? Malá kuchyňa. Áno, je to kuchyňa. Nie je tam nič čerstvo uvarené. Sú tam nejaké, keď tu aj nazrieš poza rohu, tak tam vlastne uvidíš, možno to odkryť rovno takéto celé. Tam je vlastne jaskyňa, celkom chladná a oni to využili to, že je tá jaskyňa prirodzene chladná na to, aby si tam v podstate spravili pajzu, komoru. Čiže je komora. Je tam niečo, co by šlo použiť ako zásoby? Môžete si stať, ale ešte väčšinou sú tam také veci, ktoré treba variť. Čiže nie sú tam vyslovene také tie trvanlivé veci ako rations. OK, takže spíš mental load, že sa z toho spávky sa zastali. Je tam nejaké pivo? OK, nie je tam žiadne pivo, je tam iba čistá voda a to je všetko. Čistá. Žiadny alkohol? A zásoby tam, zásoby čistej vody tam ani nie sú, lebo tuto je vodopádik. A ten vodopád má veľmi takú, zručí tam vodopádik vedľa teba a má veľmi čistú a veľmi dobrú vodu. Žiadny alkohol? Žiadny alkohol. Však to sú mnísi. Teda šaolínsky mnísi. Dobre, v tom prípade ešte pozývam Haldera na víno. No, rád si dám. Meníš vodu na víno? Ja idem ďalej. Nie, používam Alchemy Jack a dávame si, koľko si dávame toho vína? A sa podívam, koľko treba. Tam, kde si ty bol mal pintu, vína? Pintu. OK. 4D4 plus 4. Tam je, to je normálne taký balkónik, ktorého normálne, že keď si tam prišiel, už tam bolo vidno. Ďalej, keď sa kúkneš, tak tuto je 12, 16. To je? V podstate by som to nazval ako konferenčná miestnosť. Akože sú tam lavice, za ktorými sa dá sedieť, je tam nejaký jeden taký stolík vpredu, nejaké vzadu sú normálne nejaké miesta na zavesenie, zavesenie nejakých záležitostí. Čiže to vyzerá skôr ako nejaká buď učebňa alebo konferenčná miestnosť. Prehľadám, či tam nie je niečo záležitosti. Hoď si na investigation. Ideme jej pomôcť. Tiež. OK, hoď si s výhodou. A vyzerá to, že sa to používa, tá miestnosť, alebo je to špinavé? Uh-huh. Všetko sa vyzerá používané. Česná. Aha. Našla si tam nejaký nezaujímavý text o tom božstve, ktorému je zasvetený kláštor Bože, ktorému som to dal božstvu, to bol oný, Džergal. Áno. Nejaký nezaujímavý text o Džergalovi, ktorý s vecami, ktoré tu už dávno vedela. Zmontoval som to, dal som to Endrakovi. Páči? A odchádzam tam hore. To je celkom zaujímavé. Wow! Já mezi tím asi se Sandokanem půjdu počkám v toču. A docela by mě jen tak zajímalo, Kurník, jak to bodá těma zbraněma, že dělá takový škody. Když už jen to doču. No, viete, roky pirátského života, my si potýkali, vieš, roky pirátského života tě naučí rôznym aj neúplně, možno takým trošku zákernějším technikám, takže se mou se divě přeučit. Vypadalo to velmi prakticky. Alebo ty dáš na čepel jet. Vytáhnu ten světelný meč a bombardina. Chceš to zkusit? Nie, já jsem iba bard. Na bojové věci jste tu vypreca. Dobré, já si myslím, že by se mohli pozřít ještě o poschodě vyššie teda. Mhm. OK. Tím, že já asi půjdu první a sam do kantor bude uzavírat. Dobře. Berem
Tuto vás to vyplivne. Právo vyššie hore. A vlastne rovno z tej chodbičky, ktorá je tuto, vy vidíte všetko, takže tam vidíte. Toto sú dvere? To je taký papierový paravan, ktorý slúži ako dvere, áno. Drako, to sa teda dokážeš? Nie, no, ale vidíme? Nevidíš cez normálne, akože je to také, že vidíš, že cez to presvíta trošku svetla, ako keď máš ako máš tie papierové steny v Japonsku, kde vidíš v podstate, že tie na to svieti svetlo. Mám pripravený štít a no, ok, tak mu to na balkón. A inak v tým istosti z iného není? Je tam jeden bedroll, ako je oný, miesto na spanie a to je všetko. A co sú tie steny? Čo mám vlastne sedí k tomu poslednému mníchovi, ktorého si mali sedel vám normálne, že keď si to aj dole kontrolovali počet mníchov, plus bol ešte jeden majster tých mníchov a dole bolo normálny počet mníchov a tu je ešte jedno najvyššie, čo... Jo. A steny tam sú z kamery, nebo z čoho sú? Pozrieť, či tam nie sú nejaké tajné dvere. Hoci na investigation a je to vytesané do kameňa, čiže nie sú tam nejaké tehličky ani nič, proste je to priamo vytesané do kameňa. Ja mu pomáham. Uh-huh. Hoď si s výhodou teda na investigation. Tak, je to 24. Našiel si pár vlasov pod tým bedrolom, ale to je všetko. Žiadne tajné dvere. Ja tým pádem stealthily jdu sa podívať tu dma. Hoď si na stealth. 25. OK, prišiel si tam... Ja počkám, až nám zakričí. Zakričí. Tam kovové dvere. Je, sú to vlastne jediné kovové dvere, všetko ostatné boli drevené. Tým pádem Drakon, ty si v chodbičce, nebo vylezíš na balkón? No, môžem sa takto pozrieť. Aby som videl na ne, sú tam nejaké symboly? Nie sú tam žiadne symboly, ináč na tomto, na tejto cestičke, na ktorej ste, nie je zábradlie. Mm-hmm. Jo. Okay. Mental note pro Zichar si vedle uvážu immovable rod a přivážu se provazem. Okay. Môžem sa priviazať k tebe? Jasne, privážte sa, kdo chcete. To a ty dveře maj nejakú kliku? Nebo jak vypadají ty dveře? Normálne majú kľúčko, normálne dvere, akurát, že sú, nie sú kovové, okované, tak okované, tie presnejšie pomenovanie. A vypadají, že byly používaný? Áno. Tím pádem, jo, Sandokana pošlu. Jsem do kana, nechám ho přivázat taky teda. A zkusím ty dveře opatrně otevřít, potichu. Okay. Hoď si na sleight of hand, že ako potichu ich otvoríš. 12. OK, otvoril si ich v podstate potichu, lebo boli používané, neboli nejaké zahrdavené. A ako si ich otvoril, tak si uvidel toto. To je nejaký malachit, nebo sa to je? To je, vyzerá to byť nejaký zelený mramor. Mramor. Je to pevné? Akože dá sa na to stúpiť? A sú to normálne, je to dlažba. Okay. Tým pádem postupne ten immovable rod posúvam do místnosti. Vždycky ho zajistím, popojdu. Mm-hmm. My sa hýbeme s tebou. OK, v podstate stadiel, kde už teraz si, tak uvidíš celú miestnosť. Pôjdu. OK. Čiže v miestnosti vidíš, v podstate sú tam štyri, okrem týchto, máš tam dva braziery, ktoré normálne svietia, to osvetľujú. Je tam 6 kamenných sarkofágov,
ktoré majú na sebe zvláštne symboly, ktoré sú obkolesené veľmi podobnými kresbami, ako boli tie tetovanie na tých telách. Je tam truhlica a je tam magický žiariaci kruh, ktorý Jolan spozná, pretože je to teleportation circle. Pretože Jolan už aj to kúzlo má. Ináč, jasne, ja som ti chcel zapísať, Jolan, že ktoré máš dva teleportation circle už k dispozícii, keďže máš to kúzlo. A ja ti ich dám, ti rovno zapíšem, ty máš Citadelu v Prokampure a Candlekeep. To sú dve, ktoré máš a môžeš si teda, keď chceš odpísať symboly aj z tohto, aby si mohol používať aj tento. Čeknu trhu, jestli není podmenovaná. Viem zistiť, kam vedie na základe tých symbolov. Nie, nevieš zistiť. V podstate teleportation circle funguje na takom princípe, že ty máš tieto pevné, že ty buď si nakreslíš teleportation circle a z toho sa vlastne teleportuješ do niektorého, z ktorého už poznáš, alebo keď máš tieto, ktoré už kvázi poznáš, tak sa môže skákať medzi nimi, keď zakúzliš to kúzlo. Čiže ty teraz poznáš dva, ty poznáš ten jeden v podstate u teba doma. To je... A jasné, toto je tretí, čiže viem v podstate skočiť aj sem potom. Áno, už vieš teraz skočiť, keď pôjdeš toto kúzlo vyskočiť sem, ale nevieš, kam tieto teleportation circle vedú, pretože nemáš zoznam nejaký, že kde by to bolo. V podstate musel by si ich pracne hľadať jeden po druhom. OK. Waypoint Diablo. Presne, niečo nejaký na taký štýl. A rovno ti ich tam už aj, predpokladám, že si ho prepíšeš, to ti bude trvať možno 5-10 minút, čiže ja ti tam napíšem všetky tri, ktoré máš. Jo, ja medzi tým zase sundám pro vás a opatrne se kryjú štítem a prohľadávam trochu, jestli není podmirovaná. Počkať, píšem ešte. Co tam ďalej? Dobre, ja som ti to tam nahodil. OK, truhlica nie je zamknutá. Ale ja koukám, jestli není podmenovaná, jestli není nejaká past. Okay, hoď si na investigation. Booby trap. 7. Nie si istý. Pomáham mu. OK. Som tam tiež. Ešte horší. Nie si si úplne istý. Skúsim do toho... To pozrieť ja. Pozriem okay. Sa na to ja. Dobre, tak sa na to pozri ty. Investigation. Chcete mi niekto pomôcť? Ja sa radšej kru zaštítem. Som naprosto nekompetentný. Môžem, tam sú runy, hej, na tých truhliciach. Nie, na truhlici je normálne, ale na tých sarkofágoch sú tie. A to sú sarkofágy, okay. 17. 17. Ty si celkom istý, že tam nie je žiadna pasta. Jenom ešte pár rodne výkov, skúsim do toho bodnúť. Môžeš to otvoriť, odstúpim. OK. Vyzerá, že to nie je podmienované. Bodlo si do toho dýkov a spravilo to, že buch, ako si udrel dýko do dreva. Taký otevřu. Čo vidíš? Okay. 30 bludgeoning damage. Čo vidíš? Otvoril si truhlicu a vidíš tam... Vidíš tam nejaké peniaze? A konkrétne ty si zapisuješ čo a Adolf tieto, ne? Vteřinku, tak ja si načtu otevřu si dokument. Tak, jo, učkej, špatný dokument. Psal rovnou do společného inventáře. Trdá, společný inventár. Tak, musí diktovat. Takže je tam 1800 platinových. Čiže? 1800 platinových. A 19 000 zlatých. To je 37 000 zlatých. Akože 1800 platinových je tiež. Potom je tam 5 kusov umeleckých predmetov, každý po 750 zlatých. Damn, that's a lottery right there. 5x 750 GP umelecké predmety. Potom si tam našiel dve veci. Jedno je vrecko, ktorom je taká sivastá beztvara hmota, ktorá má zhruba objem 5 litrov a hmotnosť 5 libier. A potom si tam našiel čiernu, nízku, takú, ale nie že nízku, akože klasicky, ale takú štnickú šaulínskú robu, prešívanú tmavou červenou niťou s ozdobnými geometrickými ornamentami na predlaktiach a predkoleniach. A je tam ešte červená šerpa, ktorá je ako opasok.
Chcem to skúsiť identifikovať. OK, hoci na identifi. Teda hoci teda za seba na identifikovanie, že či to dokáže identifikovať. A Sandokan to nespoznáva? Zbožne pozerám na tú nízku kutňu. Inteligencia, áno, je to čistý hod na inteligenciu. 20. Nemáš ani tušenia, čo to je. A Sandokan to nespoznáva? Ten tiež krúti hlavu, že to v živote nevidel niečo takéto. Co to je? Čo to mohlo byť? Môžete sa ešte pokúsiť... Môžete sa ešte pokúsiť zakúsiť kúzlo identify, lebo keď spravíte identify, tak to dokáže identifikovať čokoľvek. Jo, len nemáš identify, prosím ťa. Co by sa nešpúšikla tvoja expertíza? Máš kúzlo identify? Nie. A na inteligenciu? Ide mať po longreste. On môže rituály môže robiť aj tie, ktoré nemá nachystané. Hej, môžem, rituálne ho môžem spraviť. Môžem sa prosím na to podíval, zatím tady podiaľa sa po sarkofágach medzi tým. OK, bude ti to trvať, keďže sú to dva predmety, tak ti to bude trvať zhruba pol hodinku, lebo každý musíš identifikovať samostatne. Čiže ty zatiaľ, kým identifikuješ tie predmety, lebo myslím, že máš identify, že majú len identify, tak vy môžete niečo iné porobiť. Ja bych prohlídal ze sarkofágy. Môžem ho aj ja ako rituál spraviť. Ty nemôžeš, lebo ho nemáš nachystané. Ale nemôžem ho, keď ho nemám nachystané? Nie, len Wizard môže kúzliť kúzla, ktoré nemá nachystané ako rituály. Preto je Wizard. Lebo Wizard v podstate on to... technicky to vysvetlené tak, že Wizard má tie kúzla zapísané v knihe, čiže on si otvorí knihu a s pomocou tej knihy to identifikuje. Ale ty si tie kúzla musíš namemorovať kvázi do hlavy. Áno, jasné. Dobre. Okay. Ty dve otvárať niektorých z tých sarkofágov? Chcem sa najprv pozrieť, či nie sú podminované. OK, hoci na investigation. Pomáham ti. 18... OK, čiže kontroluješ všetky, hej. 18. OK, nemáš pocit, že by boli zaminované? No, ja tým pádem vezmu Immovable Rod a dva z nich, ty dva, co sú vzadu, tak pro zichr zajistím. OK. Safety first. A navrhnu, že by sme mohli skúsiť jeden z tých prostredních otevřít. OK. Môžeme skúsiť. Ešte ma napadlo Divine Sense pre istotu, ale okay. Tam... Používaš to? Áno. Necítiš nič. OK. Dobre. Drakor, mohol by sme prosím ťa pomôcť tým sarkofágem? Aby sme sa skúsili jedného podívať. Áno, môžeme. Okay. Ktorej otvárate? Ten, u ktorého je Drakon. OK, dobre. Takže otvárate. Prekvapivo, brchnaky tých sarkofágov sú pomerne ľahké, napriek tomu, že sú z kameňa, tak sú ľahučké. Proste úplne bez problémov to otvoríte a vnútri toho sarkofágu, ten sarkofág je znútra normálne, že vystlaný, normálne je znútra látka, je tam vankúšik. A nič viac, hej? A to som si myslel, že upíři sú divní. Nemusíte to ani nejak extra investigovať, aby ste videli, že tie vankúšiky sa používali. Teda, že tam niekto teda lehával. No a tie tetovania vieme identifikovať. Prišli sme do spálne Patajkalo, podľa mňa. Symboly, ktoré sú na tých sarkofágoch, jednak sú tam nejaké nápisy, ktoré nikto z vás nevie prečítať. Tie symboly sú veľmi podobné tým tetovaniam, ktoré boli na tých telách kláv, keď to vyťahne ten pergamen, na ktorom to má nakreslené, tak naozaj je to v podstate odliadnúc od toho, že toto je nakreslené na sarkofágu a to bolo na tele, tak je to v podstate to isté. Kolo, mohli sme ešte tak prosím o poznámky o tých nápisech? Ešte raz? Jestli bys mohol prosím ťa si udelať nejaký nákres tých sarkofágu? Môžem. Máš lepší pravopis, než si hodil predtým. Keď chcete, môžem niekto pomáhať. Tiež charizma, hej? Hej. Okay. Môžem pomáhať. Please. OK. Poď s výhodou. To je jedno, kto ti pomáha. Poď s výhodou. 11.
To ti už nevyšlo tak dobre, ale nejak si to tam načrtol, naškrabol. Nevyšli ti až tak dobre tie symboly, ale v podstate je to, dá sa to rozoznať, keď sa na to pozrieš, nepotrebuješ na to nejaké špeciálne odporné oka, aby si pochopil, že tie symboly, ktoré sú na tých telách a na tom sarkofagu, že by mali predstavovať to isté. Nevyšlo ti to až tak skvelo, ale vyšlo ti to stále dosť na to, aby to bolo rozoznateľné, čo si tým chcel nakresliť. Dobre, Sklidím si ty dva immobilory zpátky. Hmm. A robíte ještě něco, alebo můžeme rovno prejsť k tým predmetom, které identifikuje Jolan? Asi už je při tím předmetom. Okay, čiže už nechcete nič nekontrolovat, hej? Já bych som ich otvoril všetky. OK, keď otvoríš všetky, jsou všetky vnútri rovnaké. Já chcem vědět, kam vedie ten telefon. Jolan ti na to může povedať, že... Jolan ti na to vie povedať, že to sa zistiť nedá. Proste. Keď do toho proste vstúpim, tak ma to neprenesie? V podstate Jolan ti vysvetlí, že to kúzlo funguje tak, že ty vstúpiš do toho kruhu, myslím, že tam maximálne 6 osôb, vstúpiš do toho kruhu, ty 6 osôb a vyberieš si kombináciu symbolov a na to miesto sa teleportuješ. Mm-hmm. Ale to, kam sa teleportoval ten, ktorý ho použil, to nedokáže zistiť. V podstate to funguje ako... vyslovene ako dvere, akurát, že je to na veľkú vzdialenosť, že otvoríš a prejdeš, alebo proste, že nedá sa zistiť, kam to... On to v podstate vedie do každého, do ktorého symbol poznáš. A tie symboly tam teda nezostanú nastavené. Nie, to funguje ako hviezdna brána. V podstate to funguje ako hviezdna brána, akože na hviezdnej bráne sa spätne dalo zistiť, že kam išli a tuto sa to nedá. V podstate Jolan by vás teraz vedel instantne teleportovať do Prokampuru. Keby to kúzlo použil. Tak budeme chodiť hore dole. Hej, dám sa pri kľúčku. A z Prokampuru... V podstate... Z Prokampuru by sme sa vedeli dostať naspäť sem? Áno, jo. Lebo Jolan si už zapísal symboly tohto teleportation circle, čiže Jolan vás už dokáže instantne dostať... buď to urobiť tak, že nájdete nejaký takýto teleportation circle a teleportujete sa sem do Prokampuru, do Citadeli alebo do Candlekeepu, čo je kúsok od Baldur's Gateu, taká veľká knižnica. Alebo dáte Jolanovi, myslím, že tam je 20 minút, on má tam také špeciálne kriedy, ktoré mi vlastne zakreslí nejaký taký dočasný a z toho dočasného sa môžete teleportovať do ktoréhokoľvek z týchto proch, respektíve do ďalších, ktoré si Jolan zakreslí. A ak by Jolan tento dočasný teleportačný kruh používal každý deň po celý rok na jednom mieste a tom istom, tak tam sa vytvorí takýto permanentný. Dobre, tak ja navrhujem, aby pár ľudí sa teda prenieslo po tom, čo teda zistíme, čo sú tie predmety, sa prenieslo do Prokamboru a ukázali by ste Hamajarchovi tie tetovania. Možno by vám vedel, čo si povedať. To zní celkem rozumne. Ja bych možná měl... Zostaneme tu. Já bych možná měl ještě jeden takový další nestylý návrh, jestli by si Ernestile svolil, možná by nebylo špatné, kdyby si šel s námi a vysvětlil, možná by jsme rovno vysvětlili situaci, místní situaci rovno v Prokampuru. To nie je zlý nápad. Totiž nie je zlý nápad. A v podstate teoreticky Hamajrach se dokáže priamo premiestniť sem, protože on toto kúzlo ovládá. A druhá věc je, že skrze Hamajarcha nebe problém kontaktovat někoho, například lidi z naší posádky, aby jsme mohli uhodat zprávu do skrýše. Okay. Takže čo robíte? Ideme na ty predmety? Poďme na ty predmety, no. Povedz nám, čo to okay. Je. Takže potom, čo se tam trochu Jolan nad nimi meditoval, takže čo sa týka, čo je také zaujímavé, Jolan, sú to také neobvyklé predmety, že v podstate ti nevyskočilo nejaký špeciálny názov, čiže teoreticky tie predmety môžete pomenovať vy, ako chcete. To vrecko z tej sivej hmoty, takže... Budeš to psát, to mám ja. Vieš čo, ja vám to potom nahodím a myslím si, že bude úplne jasné, že komu to nahodím. Tá sivá hmota... vyžaduje zladenie s Artificerom, ale neráta sa do limitu zladených predmetov. Mm. Okay. To neviem, bude. Nositeľ sa môže pokúsiť na konci svojho dlhého oddychu z hmoty vyrobiť akýkoľvek magický predmet, ktorý nie je consumable. Napríklad taký, ktorý sa po použití stráti, ako napríklad elixír. Úroveň predmetu určí hod na inteligenciu, pričom ak nositeľovi pomáha iná osoba, ktorá má inteligenciu aspoň 14, má výhodu na hod.
a máš tam DC-10 common, DC-14 uncommon, DC-18 rare, DC-22 very rare. Predmet môže používať len nositeľ a pokiaľ má tento predmet ako požiadavku zladenie, toto zladenie je nahradené zladením souto hmotou. Predmet môže byť používaný do konca nasledujúceho dlhého oddychu, kedy sa opäť zmení na modelovaciu hmotu. Ak by bol nejakým spôsobom zničený, tiež sa zmení späť na hmotu, ktorá nestratí svoje schopnosti. A je to teda, keď predmet si to nevedel identifikovať, lebo je to úroveň mýtický predmet. Okay. To je super. Okay. Preto si vieš urobiť bag of holding, hej, na jeden deň, ak tomu dobre rozumiem. On už má vyrobený bag of holding. On čiste, nej. Alebo... By mohol byť zaujímavý udiať bag of holding do bag of holding a pak zistiť, ak ten bude interagovať s tým. Viete, ako to interaguje? Vytvorí to dieru do astrálnej sféry, ktorá všetko vtucne. To je cool. Áno. To vyskúšajme. Počkaj, neviem ti otvoriť denník. Nechci mi reagovať strach. No, ale to je horší otázka. Keď dáš bag of holding do bag of holdingu, tak sa stane toto? Jo. Áno, vytvorí sa trhlina v časovom priestore do astrálnej sféry, ktorá vtucne všetko, myslím, do 20 feetov bez akéhokoľvek saveu. Preto v podstate, keď máš dva bag of holdingy, dokážeš porozliť čokoľvek, aj tá raska, aj keď si na úrovni jedna. To by sme mohli využiť, keď stretneme Murenu. Ale ako samozrejme, že v tej astrálnej sfére stadiaľ sa dá dostať. Je to náročné, dá sa stadiaľ dostať. Prašne dlho mu to trvá toto. Čiže ja ti to rovno skopírujem M-Drag do oného. A nemá to ani cenu, pretože je to taký unikátny magický predmet. Je to hlina. Nemá cenu. Počúvajte, ale Modurit. Začínam sa zamýšľať. Plastelina, klasická. Deti, že ak niekto ovláda takéto kúzla a má takéto veci, tak by sme si asi mali dávať pozor, lebo keď sa to zjaví alebo sa niečo dozvie, asi nebude rád a asi schytáme. Vymadulujeme niečo veľké, čo mu zasunieme niekde veľmi hlboko a bude to v pohode. Okay. Ja vytáhnu imu vrod. Ja mám pocit, že toto vám ešte nie, OK, máš to tam a môžeš si ho premenovať ako chceš, ten predmet magický. OK. Dobre, Play-Doh. OK, mníska roba. Play-Doh je super. Tiež, hej, môžeš si ju tiež Klou pomenovať ako chceš, takže vyžaduje zladenie Monk, ale neráta sa do limitu zladených predmetov, čiže tiež je to mýtický predmet. Dáva ti plus 3 k AC-čku a k záchranným hodom. Zvýši nositeľovo výzdom na 19. Ak už nositeľ má hodnotu rovnakú alebo vyššiu, tento bonus nemá efekt. Ak nositeľ použije Stunning Strike a cieľ uspeje v save, nositeľ nestratí key pointy. Predmet má 3 náboje. Ako bonusovú akciu môže nositeľ minúť jeden náboj a zakúzliť na seba haste bez potreby materiálneho komponentu koncentrácie a bez negatívneho efektu po skončení kúzla. Všetky náboje sa obnovia na úplne. A čo robí teda haste? Until the spell ends, the target speed is doubled, it gains plus 2 bonus to AC, it has advantage on dexterity saving throws, and it gains an additional action each on its turns. That action can be used only to take attack, dash, len jeden attack, one weapon attack only, dash, disengage, hide, or use an item action. Čiže to máš tiež mýtický predmet. Kebyže si dá ten haste pred bojom, tak aj iniciatívu to zdvihne? Nie, iniciatívu to nezdvíha. Okay. Ale vzhľadom k tomu, že ty si tabaxi... Obávam sa, že to, čo ten predmet robí, zdvihlo sa mi dačo iné teraz, ale... Sebavedomie. Ešte nie sme po 22. Bude to sebavedomie. Hej. Sebavedomie. No veď, a to není to isté, či? Dobre, môžem to teda skopírovať. Ja by sa to teda vás nepúšťal. Popri niektorých je to bezvedomie. A teraz na bod. Ale aj tak si dávaj pozor. Later. Timmy. Čiže zoznámte sa, akorát ti to tam nahadzujem. A môžete si potom upraviť aj svoje atribúty podľa toho. Zodávame vás s mýtickými predmetmi. Mýtické predmety sú moje homebrew tiež. Každý z vás bude mať jeden takýto mýtický predmet, špeciálne naladený na jeho postavu, takže to sú prvé dva.
ďalší dostanete možno neskôr. Jaj, a my teraz ostatní ako čo? Počkáme do Vianoc. Vy ostatní dostanete už neskôr. Tu sa Vianoce neslavia. Tam bude modelovať. Tak co je? Nemôžem za to, že ty slavíš Chanuku. Tak co je, Lansan Dokal? Vyrazíme do toho pro Kamporu. Môžeme kľudne. Jano? No? Akože, vysvetlíš mi, ako mám toto zmeniť v istom programe, kde sa robia tieto? Kde sa robia figurky? Teraz nie, inokedy. No budem musieť klovou look zmeniť. Potom. Normálne však si to hocikedy si to, tam si proste nezmeníš oblečenie. Jasne. Dobre. Ešte taká technická otázka, keď tie hlavy budeme niesť, nechceme ich zobrať do Prokamporu? A nech to nenechávame tu na... Mádr. Jakože viac hlav, viac rozumu? No, myslím, že tohle je spíše otázka na Ardašila. Ja tie hlavy môžem kľudne zobrať. On má do sebou nejaké také vrecko, do ktorých dokáže napchať. A môžeme ich teda prezentovať Hamajarchovi a môžeme sa teda spolu porozprávať. Mm-hmm. Cool. Dobře, tak jak to uděláme? Já s Jelonom a se Sandokarem vyrazíme do Prokamporu a mezi tím tady počkáte, nebo to ještě uděláme nějaký jinak, že bych počkal já s váma a necháme Jelona se Sandokarem vyřešit Prokampur. Ty choď, ale vezmi si aj ty skice, které urobil Klo. Dobrý nápad. Dávám ti ty skice. Tých tetovaní, aby... Či Hamajarch náhodou nebude vedieť, že čo to za kúzlo. No a máme dôvod sa rozdeliť? Ja si to idem... Že keď vidíme všetci... Ja si to idem zmeniť. Nepodarí sa nám všetkým prejsť. Ja myslím, že to je Protection Circle osoba, ktorá kúzli plus 6 ďalších osôb a vás je viacej asi. Musím to pozrieť. To môžem na surovo zmeniť toto? Áno, môžem si prepísať výzdom na 19 a pripustiť si plus 3, alebo ja ti to nahodím, ten plus 3 k záchranným hodnotí nahodím ja, ale výzdom si môžeš prepísať na 19 a aj si pripočítať plus 3 k ACčku. Jesus. Jesus Christ. Wow, to sa zmenili aj všetky výzdom veci. Áno. OK. No dobre, tak my tu počkáme a... Alebo sa dá ísť na dvakrát? Jemu to žiri spell sloty, keď to zakúzli, že ho aktivuje, tak mu to žiri spell slot. Aha. Pozrieme, že koľko osob... Tácečko som si už zvýhol, hej. Čože? Tácečko už mám hore. Dobre, na sejvi ti potom ešte zvýhnem. Počkaj, jak to funguje. Trvá to jedno kolo, čiže... Aha, čiže ono to funguje takým spôsobom, že ono to kolo, ten portál, sa tam objaví portál, ktorý trvá jedno kolo. Ak to chce jedno kolo stihne prebehnúť, tak sa teleportuje, čiže stihnete prejsť všetci. OK. Lebo za kolo prebehnete, každý ide za kolo prebehnete. OK, tým pádem... Teleportujeme späť do Prokampu. Bych možná udělal jednu věc. Mám nějaký... Fúha, zvládl bych někde seškrabat nějaký množství hlíny? Nebo prachu? Áno. Je to tam trochu zaprašené. Môžeš si akože dať nejaké také... Akože ono je tam upratované, sú tam nejaké také... pozostatky prachu, keď chceš, môžeš si dať investigation a hľadaš niečo konkrétne. Ne, ako záměr je spíš rozházet okolo to, jak odejdeme, tak rozházet za náma nějaký borde, nějaký něco, kdyby se někdo prošel, aby jsme to poznali. V podstatě by zanechal stopy okolo portálu. No nemáš tam také množstvo prachu, že by to dokázalo takto fungovat. A třeba hlíde? Nebo... No, môžeš ísť zvonku a niečo z toho pozbierať. Z niektoré kvetinky tam, čo sú nejaké kvetináče, nejakú hlinu. Hej, to by si dokázal.
No, no tak takhle rozházet línu a postupně, jak bych procházel tím portálem, tak to hodit za sebou. Mm-hmm. Ok, to můžu spravit. Měníš to, ne? Ano, já jsem v tvojem děníku. Dobré. Já mám olej, můžeme rozliať olej například a to zjistíme. Je, ne? No to vydrží viac. Toho potom, potom najdeme možná i rozčapeného tam. Presne. Počkej, ja mám spell ja ti to všetko poprehadzujem, neboj sa, ja ti to všetko tejto hry poprehadzujem. Mám pocit, wow. Že Jan už dneska nebude schopný hrať. Vypni si mikrofon zlato a potom nám zakývať, že žiješ. On sa bude obdivovať v tom. Skúšať. Jesus. Okay. Napadá ma veľmi veľa vecí mýtických, ktoré by som mohla dostať, ale ani jednu ešte nemôžem povedať nahlas. Ja mám už vypísané pre vás pre každého. Takže... ja mám veľa návrhov, DM. Ty máš ešte aj Ring of Protection, čiže ty máš oný Crimson Flow. Čiže ty máš save modifier nie 3, ale 4. No dobre. Takže tvoje savey sú teraz takéto. Povedň, čo robím. Dajte sa inokedy. Sme v Prokampúre? Okay. V podstate vás to hneď prenesie. Poďme. A Halda, teda môžeš ísť posledný a skúsiť to teda tam rozsypať. Jo. Tak v podstate, jak všichni za sebou rozhodím plín. Rozhážu to okolo, nechám to taková cestičku pro nás a pak na tu cestičku hodím zbytek plíně. Dobre, takže ste sa premiestnili a v podstate to je taká miestnosť, ktorá je normálne v citadele. Priamo v tej citadele, kde sídli Hamajarch aj Tultiru. Tak som dorazíva, tak si... Myslím, že je to miestnosť s teleportačným krúhom a okolo vždy stoja stráže, ktoré proste sú pripravené na to, že keď sa niekto teleportuje, takže keď to je nejaká persona non grata, tak ju automaticky spacifikujú, ale keď sa teleportujete vy, pretože prvý ide v podstate Jolan, alebo respektíve tak, kto ide prvý? Já bych řekl, že Jolan se Sandokanem. Mm-hmm. No, pohode. Čiže prvý jdu Jolan so Sandokanem a podají ti ostatní. Vlastně oni jsou nejprve taky, ty stráže jsou nejprve také, že ukážu, že čo se děje, lebo oni vidí, že se objevil portál, jakože informují, že se někdo prechádza teleportation circle. Ale potom spoznají Jolana, spoznají vás ostatných, ako, lebo vás tam samozřejmě poznají. Nepoznajú Dokana, ale keď vás vlastne vidie, že ste prišli vy, tak hneď jeden odbehne, vás privítajú, že nečakali sme, že prídete, hneď pošleme. Viem, jak sa menujú? Vieš čo, osobných nepoznáš, proste je to tá Biela garda, to sú tí, ktorí strážia Tultirla. Tých osobne nepoznáš. A poznám ja podľa mena? Nepoznáš ich mena. Jo, ok. Tak bylo by možné sehnat Hemrchu a potažmo asi Tutirla. Áno, samozrejme, už áno, ako náhle sme videli, že idete vy, tak sme už poslali jedného člena gardy, aby išiel po nich, lebo predpokladáme, že asi to bude, keď ste to aj prichádzate s touto osobou, tak to asi bude mať nejaký význam. Ináč ty, Jolan, si odpíš jeden ten spell slot, ktorý je oný. A ještě omlouvám se, že prudím, ale máte tady nějaké, kterého bychom mohli poslat zprávu našim přátelům? Jakou zprávu, akým přátelům? Nejsem si úplně jistý. Posádka lodi zůstala skrytá ve skrýši a rádi bychom jim poslali nějaké instrukce, co se děje. A v tom momente sa otvoria dvere a prichádza Hamajarch. To pošle nejaký z mojich asistentov, im pošle message, len potom napíše, že čo bude treba. Vítam vás, pravý Milan. A vy ste? Otočí sa smenom k Dokanovi a Dokan taký, že
Moje jméno je Sandokan. Takže vy ste San. Toto asi bude niečo dôležité, poďme rovno do mojej pracovne. Technická otázka, my sme boli tesne po boji, alebo po nejakom oddychu, alebo po niečom? Tesne po boji. Ale na krátky oddych ste mali. A pri krátkom oddychu sa mi doplní niečo? Môžeš si obnoviť pri krátkom oddychu si môžeš obnoviť životy, ale ty si môžeš obnoviť aj spell sloty. V hodnote polovice tvojho levelu a maximálne 6. Tak potom OK. Lebo som mal na teleport, no 5-kové som mal 0, takže tam si dám 2. Môžeš si obnoviť jeden 5-kový a jeden jednotkový, čiže tým pádom môžeš, lebo ty si level, nie, jeden 5-kový si môžeš, lebo ty si level 10. Dobre, tak mám som na 0. Dobre, obnovíš si ony, takže aj tak to dá okruhlie nahor, čiže obnovíš si tento jeden spell slot, aby si mohol použiť ten teleportation circle. Na čo vám stačí ten dlhý oddych, ktorý ste vlastne spravili oni dole, hej, krátky teda. A teda Hammer vám vás rovno teda ťahá do svojej pracovne a vidíte, že ako teda prichádzate do tej pracovne, tak sa k vám pripájajú, vidíte aj Tultyrla a prvý meč, čo sú vlastne veľká trojka, vaši jediní nadriedení v krajine, ktorí sa k vám tiež pripájajú v Hammerchovej pracovne, sa tak rozložíte a teda ešte aj Tultyrl povie, že som rád, že vás vidím, som rád, že ste v poriadku a myslím, že svojho priateľa mi predstavíte a on sa teda predstaví, že je Sandokan, on to tiež pozná, že je v podstate turmišský šľachtic a teda sa tam tak rozsadnite sa tam v Hammerchovej pracovni, on pošle niekoho, popýta sa čaj, kávu alebo niečo ostrejšie. Ja bych prosil čaj. Len vodu pre mňa. V poriadku? Vodu. Ja si prosím medovino. Dá sa zariadiť. V podstate, čo si poviete, to vám donesú. A rovno teda Tultyrl začne. Takže evidentne asi toto vaše objavenie, vy ste teda išli na tú misiu na záchranu toho draka. Vidím, že tomu že systém dotiahli turmišského sana, čiže asi sa udialo niečo zaujímavé. Já bych možná začal tím urgentnějším. Kde máš, prosím tě, ty výkresy? Jak se jmenoval tento noc? Patajkal. Vezmu si ten kus vlny, co mám v kapse a přes Minor Illusion udělám malý obrázek těch všech patajkalů. Mm-hmm. A popíšu, že dorazili jsme a chtěli jsme jít ke Širokovi, ale očividně se ukázalo proti Patajkolově. Nebylo v Patajkolově zájmu, aby jsme toho draka odhalili a v podstatě vzhledem k tomu, že jsme nejspíše věděli o Aširokonovi, tak jsme se stali Patajkolovým nepřítelem. Snažil se nejdřív na nás poslal své mnichy, které jsme odrazili, následně jsme se odchytili jeho, to nazvat, avatary, netuším. Ale každopádně pointa je, že ty avataři měli na sobě, byly to v podstatě mrtvá těla, která na sobě měla takovéhle kresby. A předpokládám, vzhledem k tomu, že to byla z nich cítit nekromanci a transmutační magie, předpokládám, že někdo ovládal dálkově. Připomenul by som, že máme jejich hlavy, takže na bližšou identifikaci můžu se priamo na ně pozrieť. OK, v poriadku, na tie hlavy môžeme použiť Speak with Dead. Kde máte tie hlavy? Vidíte, že Hamajerko to ani nepohľa, že ste spomenuli hlavy, takže... Erdošel, mohol by ste poprosiť? Ja on vytiahne to vrec. On ani nečaká, keď ty niečo povieš, on rovno podával. Hamajerko im tak povyťahoval, že... dobre zachované. Brnanec ich obvieraz taký zaujímavé, že sú dobre zachované, ale podľa toho seku vyzerá, že
sú mŕtve už dávno. Vy ste s nimi bojovali, krvácali? Ne. Zaujímavé. OK, každopádne toto si môžeme prehrať. Ak samozrejme, veľkovo, prvá vec, ktorá ma zarazila, bolo, že Patajkal ešte žije, lebo počul som legendu o Patajkalovi, čítal som ju, ale bolo to 2500 rokov dozadu, vážne, ešte tu by ste o tom vedeli. A dokon taký, že my nielen, že sme o tom vedeli, ale my sme to museli aj trpieť. On taký, že trpieť? Tak mal byť váš nejaký ľudový hrdina. A Patajkal zopakuje tú vetu, no? Buď zemlíte ako hrdina, alebo žijete dostatočne dlho na to, aby sa s vás stal zloduch. Krátka, predpokladám, že možno niekedy okolo tých udalostí kúzlomoru Patajkalovi asi trošku preskočilo a začal sa správať veľmi zvláštne. Ona to tak pozerá. Normálne takto zvíhne tú hlavu, pozerá jej do očí, Devovu, toho černovského polka, tak pozerá, že to by celkom aj dávalo zmysel, pretože položí tú hlavu na stôl tak zamyslené, že pretože keď došlo k kúzlom moru, tak to dosť porobilo neplechu s magickými predmetmi a celkovo s kúzlami a s magiou ako takou. Čiže ak toto fungovalo na základe nejakej nekromantickej a transmutačnej mágie, otočí sa na Jolana, bola to transmutačná a nekrotická mágia, že? No, tak teoreticky to mohlo, že kúzlomor to proste nejako pod toto. A toto je teda Patajkal, hej? Alebo? Předpokládáme, že spíš to budou postavy, které byly ovládané Patajkalem přes samotného. I to všetci jsou Patajkal. A všetci mali na sebe rovnaké tetovania, které jsme okreslili. S tím, že každý z nich měl nějaké způsobem aspektovaný. Jeden z nich byl schopný pohlcovat kouzla, další byl schopný třísit ostatní, případně léčit ostatní. Další byl schopný obračovat. V podstatě všechny jejich schopnosti byly do jisté míry vázané na nějaká verbální zaklínadla, nebo jak bych to nazval. Možná Jola, nebudeš schopný lépe popsat. Já se v těch věcech úplně nevyznám. Ale přišlo, že vždycky mluvili nějakou podivnost předtím, než provedli svoji schopnost. Pozri na a vlastně stále hovorili to isté. Mm-hmm. A co je dále zajímavé, tak čím jich bylo, tím větší oprus s nima byl. To by dávalo zmysel, ak bola medzi nich nejaká magická energia nejak takým spôsobom rozptýlená, tak v podstate, keď ste... Je to ako, keď máte prúd rieky a rozdelíte ho na 2, 3, 4, 5, 6, na 6 menších prúdov, tak tých 6 menších prúdov je slabších ako ten hlavný prúd. Ale keď začnete zapchávať tie vedľajšie prúdy, tak tie ďalšie prúdy sú znovu silnejšie a silnejšie. Tak to môže fungovať aj s mágiou. Čiže je možné, že ak si ich ako postupne likvidovali, tak vlastne tá energia, ktorá bola alebo tá magická energia, ktorá bola posielaná do tých jednotlivých tiel, mohla byť v podstate bol rovnaký objem tej mágie, ale bolo menej cieľov, do ktorých museli ísť, čiže tým pádom tie ciele silnili. Proste, keď máš kolab so 6 časťami a 2 ľudí, tak každý môže zjesť 3 kusy. Alebo to je dobrý príklad. Ale co je Renolé, v podstate dorazili sme na konci do komory, kde bylo 6 sarkofágů, kde nejspíše tyto postavy přebývaly a teleportačního kruhu, kterého jsme se vlastně dostali sem. Pozri na Jola, odkreslil jsi si ty symboly? OK, ukážeš mi ich? On si normálně zobere ty symboly z toho ty, kde ho hnízda, tiež si ich prekreslí. V poriadku, tým pádom budem môcť sa tam dostavať aj ja. Je to veľmi zaujímavé, možno, že sa tam pôjdem aj osobne pozrieť s nejakou, samozrejme s nejakou pozrie na tú Tyrla s nejakou eskortou, aby to bolo samozrejme bezpečné. Lebo priznám sa, že niečo takéto som v živote nevidel. Ani s takýmto druhom mágiou, o akom hovoríte, ako nekromancia funguje na trošku inom princípe a oni boli teda nemrtví? No, to je to nejdivnější. Paladin nám tvrdil, že nemrtví nebyli. To v podstatě nevypadá, že by... Jo, jak je to s těma dušetem? K těm se váže nějaká duše? Nebo jak to funguje? Neboli živí.
keď sme bojovali, nekrvácali a boli už dlho mŕtvi, aspoň čo som ich skontroloval tela po boji z toho zdravotníckého hľadiska, boli mŕtvi už dávnejšie. No hlavně, co bylo divnější, tak nebylo to tak, že by to byla nějaká těla, která jsou ovládaná nějakou energií, které dává někdo příkazy a do jisté míry funguje autonomně, ale vzhledem k tomu, jak byly synchronizovaní, tak nejspíše byly ovládání v podstatě asi napřímo. Někdo jich ovládal zkrátka a ten někdo bude ten pravý pátek, podle mojho názoru. Protože když jsme k ním přišli. Protože když jsme k ním přišli poprvé, když jsme na ně narazili v klášteře, tak v podstatě všichni nás sledovali synchronizovaně jejich pohledy. V podstatě byly jako šest pohledů, který se choval jako jeden pohled. Bizarně. Možno by bolo zaujímavé spomenúť aj tých kaleidoskopické oči. Mali veľmi zvláštny pohľad. Ináč, keď si teraz, keď im otvoríte oči, tak už majú normálne oči, nemajú tie kaleidoskopické. Aha, tak to tie oči nevyzerali. Mm-hmm. Vybavím si, jak vypadali tie oči? Teoreticky v podstate beriem to tak, že keď to prekresľoval, už ste si evidentne si to už, lebo ja som zabudol spomenúť, že ste si to všimli, keď ste ich akože portovali a tak. A beriem to tak, keďže si Klov hodil vysoko, tak on si aj z pamäti spravil v podstate nákres toho oka, ako vyzeralo. A v prípade, že ano, zvládol bych som přes Minor Illusion v pamäti? Keďže máš nákres toho, ako to spravil presný nákres Klov a ty si to pamätáš, tak áno. Tak udělám nákresu. Cíl spravit iluziu. Áno. Tak udělám 3D Minor Illusion 3D model do toho oka. OK. Češmurka. Zamaješ na to tak fascinovanie pozerá, že bizarné. To je veľmi bizarné. Ešte takéto som ešte v živote nevidel. Tak to sme videli. No ale co mi přišlo popravdě ještě zajímavější, že vypadá to, že záměrně vězní a širokou, no, protože v momentě, kdy jsme ho zmínili, tak celá situace šla do kytek. Do kytek. Do prdele. A širokou, ak je teda drahokamový drak starý, je mocná magická bytost. Existují způsoby, ako čerpať respektive mocná bytosť a s nejakými magickými schopnosťami. Sú spôsoby, ako čerpať silu takýchto mocných bytostí a spôsoby vyslovene tú silu vysávať a takým spôsobom predlžovať. Je to v podstate tiež nejaký druh nekromancie. V podstate dá sa použiť ako zásoba nejakej energie. A ak toto bola naozaj, lebo toto, čo popisujete, je to síce neobvyklé, ale minimálne podľa toho, ako to opisujete, je to neskutočne mocná mágia, čiže potrebovala aj dosť silný zdroj. Potom sa ešte ozve dokam. No a z toho, čo sme sa nejak tak dozvedeli aj my našim vyšetrovaným v Turmiši, tak zdá sa, že tá jeho sila už nebola ani zďaleka taká, aká bola kedysi. A Majer na neho pozrie a OK. Znovu pozri na tú ilúziu, na tie hlavy. Určite si to ešte pozrieme. Každopádne určite zostavíme nejaký tým, nebudem môcť asi vyraziť hneď. Budem musieť zostaviť nejaký pracovný magický tým, ktorý to bude riešiť. A pozrieme sa na to samozrejme. Inak okolo portálu sem pro istotu rozházel nejakou hlínu, aby sme aspoň poznali, jestli tam niekto byl, potom sa sme to opustili. A předpokládám, že by měl nutkání všechno vrátce do úplne původního stavu, kdyby sa tam ukázal. Uvidíme, jestli to ničom bude. Inak mimochodem, jak má tady kolo tuhletu robu, neviděl jste někdy něco podobného? Príde k tomu, pozri sa na to.
Kto to študuje? Nie. Nepoužili ste na to identifi? Použili a jsme velmi překvapeni, že se právě v oné místnosti nacházely takhle mocné magické artefakty. Vzhledem k tomu, že jako opisujete schopnosti tohto patajkala, mě to až tak nepřekvapuje. Napadla mi ještě jedna věc. Ten boj a vlastně odkud jsme přišli, tak je to chrám, len teraz jsem si nespomenem si na názvu toho božstva, že možná to relevantné. Jergal. Ano. Tud sa duší boh mrtvých. Zaujímavé. Každopádně, ako som povedal, v podstate to môžem vyriešiť aj teraz, tak lúskne pri nejaký oný, doženete niekoho, kto vláda Speak of Dead a nech sa mu okažite príde. On tak prikyvne a odbehne preč. Pozrie sa tam Tultyra, že chcete niečo, a ja Tultyru taký, že no, tieto magické veci tie necháme v samozrejme vašej kompetencii. Mňa by zaujímali možno také štátnické veci a pozrie na Dokana, lebo predpokladám teda aspoň som teda zvedavý, že či ste tu naozaj len kvôli tomuto, alebo či ste tu aj z nejakých iných dôvodov. No a dokáže tak opria hovorí, no, viete, ono je to totiž tak, ako už tu to spomínal Hamajar, Patajkal, ukáže na oťaté hlavy, je legendárna postava v našej histórii, ale ako sme spomínali, v poslednom čase mu to preskočilo, vyvraždil celú jednu dedinu, skrátka, toto sú záležitosti, ktoré budeme musieť ešte doriešiť. Ale spomínali aj tuto vlastne vaši vyslanci, že máte nejaké problémy s pirátmi. A myslím si, že pokiaľ sa nám podarí nejak tak skonsolidovať okolnosti po tejto udalosti, ktorá sa teraz udiala, čo myslím si, že nebude zadať taký problém, tak môžem navrhnúť a určite to aj navrhnem to, aby sme teda spolupracovali s vami vo vojne proti pirátom. Na čo tu tak zvihne obočie, že to je veľmi zaujímavá ponuka a veľmi radi by sme boli, keby sa vám to podarilo presadiť, pretože síce túto družina, ktorú ste stretli, urobila dosť veľa práce na to, aby narobila problémy našim nepriateľom, ale stále je to pirátska armáda, ktorá nám môže ešte narobiť veľké problémy a stále sa nám ešte nepodarilo eliminovať úplne ani Keru Leuciru, ani Murénu, žiaľ. Takže každá pomoc bude vhodná a za každú pomoc budeme vďační. Dúfajme teda teoreticky, keďže predpokladám, ste spomínali teleportačný kruh, že je tam priame prepojenie na Turmiš a oni dokam taký, že no, je to na kláštor, v ktorom sídlil Patajkal, ale povedzme, že dokážeme to nejak tak zariadiť, aby ja sa teraz vrátim naspäť domov, čo najskôr, teda pozri na ostatných. Som najradšej, keby som sa čo najskôr vrátil naspäť a začal riešiť veci v rámci našej politiky. A po prípade by som vám poslal nejakú správu, jak to dopadlo a možno, že by bolo aj dobre, keby nejaký vyslanec priamo teraz neviem, či vy chcete fungovať, ukáže na vás, či chcete fungovať ako politickí vyslanci, ale vy tam ešte riešite toho vášho draka. My máme vlastnú úlohu ešte, ktorú potrebujeme. Takže predpokladám, že možno nejakí politickí vyslanci. A ten prvý meč taký, že áno, určite politickí vyslanci, táto skupina je síce mimoriadne efektívna a urobila už to strašne veľa, ale myslím si, že politika nie je úplne ich šálka kávy. Veľmi zle sa podívam na bombardíru. My sme úžasní politici a najlepšie, pretože kto vyjednal pomoc Turmišu proti pirátom? Ale každopádně mohl bych ještě poprosit o nějakého toho učně, aby jsme poslali zprávu do skrýše. Jasné. On se tak postaví a zavolá
zavolá Kainon. Prichádza ten jeho hlavný asistent, ten Tiefling. Pošli message. Komu chcete poslať message? Myslím, že můžeme ji poslat Ameře, případně nějakému důstojníku u tebe, Argašila. Kainon taký, Amira, to je tá vaša, tak zamyslí, to je tá vaša kapitánka na lodi, tá očica, že? OK, ano. To by nemal problém. A čo, akú teda správu je, chcete poslať na 25 slov? Kľudne mi ju napíšte, pošle tak, ako ju sformulujete. Jo, musíte píšiť jej niekto, nebo udám nejaký návrh a pošlu vám to, ho prečtu. Však kľudne sa teraz dohodnite, ja to hneď pošlem. Budete vidieť. Jo, ja som sa spíš mal out of game, jak to je kontr, Deláme. Neviem, čo vlastne chceme komunikovať. Chceme říct, že sme... Odskočili sme si do Prokampuru, onedlho sme naspäť, boli sme informovať vrchnosť. A prípadne, okay. Že skryš môže byť, prípadne, že skryš môže byť propálená a bylo by dobrý varovať. Hey. Bylo by dobrý varovať zbytek vysvětlení posledstva. A sam do konce se brzy vrátí. Dávajte si veľký pozor. Kainon taký, že to bolo viac ako 25 slov, takže... Dávajte si veľký pozor. Takže kto z vás, teraz ako DM sa pýtam, kto z vás spíše tú správu? Bombardina. Nie. Ja predsa to neviem, ja som není dobrý politik, prečo by som mal spisovať správu na 25 slov, keď mi nestačí ani 25, aby som povedal, že to robiť nebudem. Tak já zase píšu. Jen tam je byrokratický voják. To vás vůbec teraz tak zase out of game, ale je vás někdo, kdo pozeral to pozeral druhú kampaň Critical Role? Mighty Nine? Cvrčky. Cvrlík. Počkaj. A tam cvrčky? Áno, kde je teraz tá stránka s tými efektami? To je nie cvrček, to je pigeon. Nie, akože myslím, že ozvali sa meta cvrčky. Metapigeon, to je metapigeon. Nie, ale ono sa tu dá, tak ja som si tam slyšel, ale Wilhelm Kmitt. To je hrkutanie holuba, ľudia, to nie sú cvrčky. Metapigeon, nie sú cvrčky, to je hrkutanie holuba, metapigeon, metaholub. Toto? Toto je cvrčok, ale... Tak, mám 17 slov. Jsme ok, budeme chvíli v Prokampuru, Sandokan za chvíli zpět. Skryš možná prozrazená, pozor. Patajkolové vyřazení. No vidíš, to staneš pochvalu před nastupenou rotou. On to je Kainon taký, čiže toto můžeme poslat. Ještě tam je osem slov. Bombardina všetkých pozdravuje a posílá pusinky. No. Bombardina, pasta kusů. No to sa zase dá vyložiť zle a rôznymi spôsobmi, ale dobre. Kainon taký... Keď sa niečo bude diať, zaťahnem ťa do toho. Kainon taký zdvihnuté obočie a presne počuje túto správu a tam sa vlastne naspäť sa po chvíli vráti, že ďakujeme za správu, informáciu sme posunuli ďalej, budeme v strehu a pripravený bombardine posielame naspäť pusinky. Tiefling musí byť sa v rozpacích. Předpokládám. A vôbec to s ním. Akože, on je červený, takže nevidíš, či červený, alebo nie. Ale nevyzerá, že by to s ním nejak extra pohlo. Prišiel som k nemu a spravila som. A on robí, ak sa príbliž, tak robí, že no povedali, že posielam naspäť pusinky, tak... To si vybavte s vašou posadkou, otočí sa a odchádza preč. To nemá príhodný.
Bombardina stala na odzad. In-game se začnu hronsky spát. Poďme ale naspäť do turnišu. Ty si sa mohol so mnou kúpať, vlastne si sa skoro kúpal. On je mech. Okay, dobre, otvorím vám, tak pozrite si ho, otvorím vám. Máš ešte, pozri na Jelena, asi už nemáš svoje slovo naspäť na cestu, čo? Tak, tým pádom ja vám otvorím portál a teda uvidíme. A keď sa postaví aj Fultieru, príde k Dokanovi, podám mu ruku, teda príjme a budeme od vás čakať správu, že čo ako dopadlo. On teda prikývne a ešte tak povie, a aby ste teda ešte vedeli a povie to spôr aj k družine, samozrejme zakázané vody pre vás už nie sú zakázané. A jinak teda počkáme na vás na turbiši? To se pýtaš teraz koho? To se pýtám teďko na Majorka. Vy choďte asi dorešiť to, čo potrebujete. My aj tak budeme musieť zostaviť nejakú takú... Uvidíme, aká príde správa od Sana Dokana. A ja si teda zostavím správu, zostavím teda skupinu, ktorá by teda išla robiť nejaký ten výskum na to miesto, ktoré ste teda našli aj tieto hlavy, a tak po nich poťukajú. Tie hlavy sú tam stále na stole. Chcete si ich zobrať, alebo ich mám Dokan taký, pokiaľ ich dokážete v podstate udržať, zobrať si, dáme to aj na to skúmanie, ale povedzme, že to, že sú tu, sa nedostane z tejto miestnosti, alebo teda spomedzi, zostane to tajnou informáciou, tak to kľudne môžu zostať. A on taký, že samozrejme, prosím vás, je to vôbec normálne, aby sa nejako nosili otinané hlavy? Vidíte tu niekde oťaté hlavy? No a to, čo spomínali, že ten Speak with Dead, že niekoho poslal, ten ešte neprišiel? Chceli ste ich vypočuť, no. OK, akurát sa teraz došiel taký mý, že prepáčte, mal som akurát bohoslužbu, čo potrebujete? No tak pozme na tých hlavy, že Hamek, taký Speak with Dead a ukáže na tých hlavy. OK. V poriadku. Zamýli si tak roky a zakúzli. To kúzlo vynde, takže môžete sa, to kúzlo vynde a v podstate nevynde, pretože tie hlavy neodpovedajú. No, hýbu sa? Alebo dýchajú? Alebo... Nie, ono v podstate, Speak with Dead v podstate funguje tak, že oživí mŕtvol a tá ti odpovie na 5 otázok, však videli sme film, ale na tieto to v podstate nefunguje. Ježo. On nevie, on ten mních taký, že mohlo by to fungovať, však by to malo úplne normálne, to kúzlo, tomu nemá čo brániť, teda pokiaľ tam je nejaká pokročilejšia mágia, ktorá by to... Začína to byť čím veľmi zajímavejší. Máme vôbec nejaký další lít na Širokuna? Vlastne zakázané vody. Áno. Zakázané vody. Pôjdeme tam. Dobre, takže v podstate sa rozlučíte. Teda povolené vody. Už pre vás už povolené, áno. V podstate sa rozlučíte, vlezete naspäť do portálu, ktorý vám otvorí Hamajarch, ale v podstate, keďže zase máte aj celodenný výstup sem hore a boj, takže by ste si asi mali dať dlhý oddych, asi to vklášť. Chcete si dať dlhý oddych v Prokampure alebo v Tigrom hniezde v kláštore? Ja bych navrhoval uvažiť Tigrom hniezde večeři. Okay. Alder, to je romantické. To sa nedá odmietnúť. Dobre. Takže ste vyliezli v portáli v Tigrom hniezde. V podstate Dokan sa mi tiež zostáva, lebo tiež je príliš vyčerpaný na to, aby cestoval naspäť. Robíte ešte niečo? Chceme skontrolovať tú hlinu. OK. Ako ste vyliezli, hlina nebola vôbec pohnutá. Robíte ešte nejaké ďalšie tam vyšetrovania v tej miestnosti? V podstatě asi ne. Akorát jenom, jak projdeme tou hlínou, tak zase jí zarovnám. OK. Nemali bychom zničit tie kresby na sarkofágu? Oni jsou tam vylité, oni jsou vyslovení vylité. Myslím se zničit celý sarkofág. A keďže to je evidentně magický problém, tak by to nebylo ľahké. Sprav flex kus kresby na odpočujeme. Hej, to je dobré. To se mi
Čo vás praviť? Flexi brúdku. Ale ti výka tým, že neboli ťažké? Čože? Ti výka tým, že neboli ťažké, tak tie môžeme odstrániť. Môžeme vzít sebou. No, skôr, že... Sú príliš veľké na to, aby ste ich v pohode narvali do... Je to, to máte, ako keď máte nakreslený ten kruh portálový, nie? Pokiaľ je celistvý, nezničený, tak bude fungovať. Takže... Já nevím, aby sem nedošli další. No ne, já jako nemyslel, že je dáme do báglu, ale že je vezmeme s sebou na večeři. To možně. A odtady to, keby, odtady to keby jich zhodíme dole? Já bych rozhodně nějakých rád zanechal pro HR-ku. Já i na výzkum, OK. A na čo se ozve do kávorku? Otvorme jich, oblíbíme tě, oblíbíte starkofádní. Možná byste jich mali dát někde bokom, ale podle mě byste jich asi nemali ničit. Já bych jako, když už bychom někam dál, tak bych třeba zavřel do kubálu, ale asi bych to úplně až tak neřešil. Ok. Přijme jich len tu hostinu a uvidíme, jak někdo tu bol, něco s nimi robil, tak jich prostě dá naspäť. A budeme vědět, že to je někdo bol. Ok, teď hlíní samozřejmě. Na stěnu, veď máme... Počkajte, ale keď se někdo vleze portálom a zbadá, že, sú, že je něco jinak, tak zdrhne. Nie? To je pravda. No to už neupracujeme. Nechajme. Nechajme ich tak. A... Ako boli. Tak. A... Byl si ráno čeři? Ja varím. Ja pomůžu. Takže si dávate večeru aj s dokanom. A navarili ste si, akože je tam dostatočne jedlo na varenie. Neviem teda, že či to vidíte aj dobre na mape, ale je tam ešte jedna malá miestnosť, ktorú ste nepreskúmali, ale nebudem tak, že nejak extra riešiť, pretože tam nič nie je, je tam iba taký proste skladík, takže niekto z vás, ktorý si tak pozeral kláštor, tak si tam nazrel a nič tam nie je. Takže si môžete spraviť normálne, že dlhý oddych s vašimi postavami. Ja si od dlho oddychujem ňufka. V podstate sa v pohode tam vyspíte, drží niekto hliadku? Áno. Ja ju asi držať môžu. Ja by začím meditovať. Môžeme sa aj prestriedať. Dokážete to aj s pomocou dokána, to v podstate dokážete v pohode pokryť. V noci sa nič špeciálne nestalo a teda chcete ešte niečo riešiť roleplayovo ohľadom toho vášho večera alebo môže prejsť na ďalší deň? Protože bych chtěl bombardňu přesvědčovat, aby umělo nádobí, ale to by bylo samozřejmě velmi nekorektní, takže to asi vynechám. A hlavně by to byla zbytočná námaha. Ano, a potom by došel Endrak a Presidio Jason, že... Já si ale teda využijem ten predmet Můžeš. Po dlhom oddychu. Uh-huh. A teda hoď si, alebo kto má inteligenciu vyššiu ako 14, si môže pomáhať, aby si mal... Tak ja ti s tým pomôžu. Vyslovene, že s výrobou toho predmetu, kvázi, s hnietením toho predmetu z tej hmoty. Andro, a chcete to máš, chcete si pomôcť? No, myslíš, že mi na to budeš vedieť pozrieť? Ty máš inteligenciu 14 a viac, Walter? Mám 14. Tak môžem. A ja môžem pomôcť. OK, čiže v podstate mu môžete, teoreticky môžete pomôcť viacej, lebo predpokladám, že keďže je to nová hračka, tak si to sledujete všetci. Takže, čo si vyrábaš? Ešte neviem, ale bude to, je to 22, čiže very rare. Mm-hmm. To znamená, že to môže byť niečo mŕte silné. No, len to si budem musieť pozrieť. Ja sa ti vypustil, skúčim. OK. To bude... Môžeme dať krátku pauzu. OK, dáme krátku pauzu, lebo ja musím ešte Tak. Máte, keďže máte ten letný slnovrat, máte nádherný východ slnka, ktorý vidíte. Endrak, ako sa hral s tou hmotou, ako ste mu všetci pomáhali, vyšiel z toho kanón. Zavesil som si ho na chrbát. Ešte raz. Kanón?
Kanon. Dobre. Tak, keď sa každý chlapec, keď sa s niečím hrá prvýkrát. Jasné, že mu vyjde kanon. Neviem, proč sa mi vybavili s tým rovadí, že som sa ja nieco proti detom, ale dělám sa dělat vždycky z toho výdec pelin. Postavil som sa takto na okraj, zamieril som a vystrelil som. Len tak, na 1200 stôp. Slavnostná sala. Ten rozmýšľač na 1200 stôp, čo by mohol zničiť. No to uvidíme, keď zídeme dole. Dobre, takže pomaličky zliezate a v podstate... Naša lodi v jaskyni. V podstate zliezate teraz dole a v podstate cesta vám, je to ste pekne, že si vyrobil Arkane Canon, ale cesta vám bude trvať minimálne 2 dní, pretože za jeden deň zídete do do Lastovičieho útesu za prvý deň, kde v podstate musíte tiež prespať a až druhý deň teda zleziete dole do tej jaskyne, čiže v podstate za ten jeden deň si kvázi tiež nemusíš hádzať a môžeš si hodiť alebo hoď si znovu, ak si hodíš znovu very rare, tak ti dovolí ten Arcane Canon proste, ak si ho znovu vyrobil. Že hoď si s výhodou, že ti niekto pomáha. Dobrý DM. Aj tak by si ho vyrobil. Hodil som 19 a 1 s výhodou, je to teda 23. Takže, jak 19 aj... Ja, že si hodil 2 jednotku a 19. Aha. No tak máš zase Arcane Canon. Áno. Takže ste v podstate prišli ste dole do tej jaskyne, kde boli ukryté vaše posádky. A ako ste teraz išli dole, tak vás privíta Amira, Dokana privíta jeho prvý dôstojník a každý sa bojete svoju posádku a teda zvestujú vám, že nič také zvláštne sa neudialo, bolo to v pohode, ale že hliadkovali aj na jednej, aj na druhej strane obidve posádky. Takže Amira taká, že čo ideme robiť ďalej? No, zakázaná zóna. Zakázané vody už nejsou zakázané. A Dokan príde za vami, ale pre istotu, pretože samozrejme lodi stať a stiahnuté nebudú. Posiela s vami svojho prvého dôstojníka, ktorý vám teda on bude známe, že on má dosť veľkú kompetenciu, takže keby bol nejaké problémy, tak on vám to vykeca. A jak máte v plánu si poradiť sa s držovacím príkazem na vás v meste? Myslím si, že to nebude problém, pretože pokiaľ bol vydaný zatýkač na mňa Patajkalom pre Kabíra a Kabír je už mŕtvý, tak už o ňom nikto nevie. Mm-hmm. Dúfame, že máte pravdu. A čo San Ron? Ten nám predsa zakazoval opustiť miesto. Sa na Rona nechajte na mňa. Teraz, keď už za sebou nemá Patajkala, samozrejme, za zatvorenými dverami sa fakt o Patajkové smrti bude v zhromaždení hviezd riešiť, ale toto už nechajte na nás a na zhromaždenie. Posielam s vami svojho prvého dôstojníka, aby ste sa mohli spozrieť teda do tých zakázaných vôd a dúfam, že sa ešte niekedy stretneme. Napríklad, bolo to rozhodne. Rozhodne sme Slávy nabrali zajímavé zážitky. Ja s vami tiež. Takže sa takto rozdielite, ide s vami teda ten prvý dôstojník a vy vyplávate. A ono to ešte z tej chvíľku trvá, ale normálne sa preplavíte tam teda k tomu miestu. Kde sú zakázané vody, že plaví sa vaše loď, počasie je pekné, aj teraz trochu síce obláčiky, nie je úplne jasno, je zamračené, ale nevyzerá to na dáž ani na nič podobné, čiže pekne si idete po vodičke a doplavíte sa teda akože chvíľku vám to trvá, ale keďže je to na lodi, tak vás to neunavuje, vám sa to neráta ako cestovanie, hej, kvázi. Trvá to zhruba 5 hodín, kým tam dojdete, ale keďže vy v podstate máte krátky oddych, nedá to sa vám to dotlať, lebo vy ste akože jeden deň cestovali, hej, ale v podstate toto sa vám nedá ako cestovanie, lebo sedíte na lodi, takže to nemusíte riešiť. No a v podstate prichádzate na to miesto, kde ste zakázané vody a samozrejme, ako prichádzate bližšie, tak tie strážne lode
ktoré jedna z nich sa akože odpojí a prichádza k vám. Vidí vás tam, že je to úplne iná posadka, ako ste stretli, a hovorí, že práve vstupujete do zakázaných vôd, pokiaľ chcete, a vyjde teda ten prvý dôstojník, majú povolenie od Erdašila Dokana, od Sana Dokana a od Zhromaždenia hviezd. On je taký v poriadku, pozrie sa na ní, v poriadku, potrebujete aj niečo iné. Môžete robiť asistenciu, predpokladám, že budete niekam zostupovať dole podľa toho, čo ste hovorili, takže môžete byť tieto vaše dve lode, ktoré sú tu, môžu držať hliadku, ak by náhodou boli nejaké problémy. Takže v poriadku, prichádza aj tá druhá loď, že my informujeme druhú loď, a teda vy nachádzate to miesto, kde je teda tá mapa, kde je to označenie, a tam dostanete v podstate nad vodou. Čo robíte? Ja by som mal otázku na nich, že či sa, keď tam hliadkujú, či si nevšimli niečo? Nevšimli sme si nič, čo by bolo neobvyklé. Voda. A prišli ste sem hneď po búrke? Nie. My sme nejaké ešte... Od búrky je to 4 dni. Aby sme to dali do... Nie, naša služba začala dneska, takže nie. Ako hlboko máme kud na dno? To nevieš? No to sa pýtam, či to oni vedia. No, dno je tu celkom hlboké. Ak by ste chceli zostúpiť... No, kotviť väčšinou nekotvíme, takže je to dosť hlboké na to, aby sme kotvili. Takže určite to bude minimálne hodinka, keby ste chceli zostúpiť. No, Drakon, nemáš, jak sa to s kontaktem na Oširoku na? To je len akože vnútorný hlas, takže že to není problém ho jako osloviť. A ja by som sa ale ešte ich spýtal, že v poslednej dobe niekto zostupoval dole. Jo. Nie, do vody nemá nikto prístup, pokiaľ nemá takéto povolenie, ako ste vy teraz vytiahli. Takže nie. Počkaj, boli sme dole? No však máte povolenie. Akože pod vodu? Áno. Počkaj, sa ti zježili chlpy? Česky. No dobre, tak oslovujem Aširokuna, sme blízko. A on dostaneš odpoveď, že cítim ťa, dieťa, viem, že si blízko. Teplo, zima, teplejšie. Je cesta k tebe bezpečná? Môžeme k tebe zostúpiť? To netuším, čo je okolo mňa. Dobre, ja by som si zobral jednu čiapku vodného dychu. Každý máte tie plášte, alebo také tie rôzne veci. Máte dostatočné množstvo predmetov na to, aby ste dokázali v pohode byť minimálne hodinu vo vode. A ja mám v tom mojom brnení aj teda plávanie rýchlosť vďaka tomu mojemu brneniu, takže ja by som si išiel zaplávať na vrchu. Tak jak tohoto zmiňuješ, tak ja si přehodím kapucu přes hlavu a spočím šipku do vody. Ja viem, jeden z vás mohol toto. A proste máte všetci vybavenie na to, aby ste mohli vliesť bezpečne do vody všetci. Tak teda poďme do vody. A ešte by som niekoho mohla premeniť na niečo, čo rýchlo pláva, a mohlo by nás to, a je to dostatočne silné, aby nás to všetkých potialo. To stačí kamien. Ja mám swim speed 60 slot. To je dosť veľa. Hej? Mm-hmm. Lebo napríklad najsilnejšie zviera, na ktoré môžem niekoho polymerfnúť, je Tyrannosaurus Rex. Ale to je moc neplávne. Ktorý nemá swimming speed. Ty to chápete, to bol jaký, to je skoro jak drak.
Alebo ještě obrovskou opicu. Ta tiež nebyla. Nějakou velmi malou žralka nechcem. Budeme jak Jonáš. Podle mě jsme... Jako budeme dost ťažký, podle mě, keď skočíme v brnění do vody. Tak... Dobre, ale to nemusí být přesně toto místo. My se možno budeme muset aj posúvať. Ano, chlapci, halo. Ne? Jako tu přesně je to v tomto bode? A nie. Máte tam nějakou, možná nějaký kilometr, dva podle také tam a pauze? Drakon, nechceš zkusit, jestli by nás nebyl schopný a široko trošičku zaměřit? Aby jsme dělali třeba, zkusili aspoň v jaký části přibližně je. Podal, že jsme blízko, ja? Že či je to tak dokonale jemné, že keď se posuneme o kilometr, že povie, že je lepší? Něco takového. Jdeme si zahrát na teplo. Jdeme si zahrát na teplo, teplo, zima, zima. No, ale toto můžeme spravit, aj keď se ponoríme, prostě budeme zostupovat a bude nám hovoriť ještě viac. My ho nemáme v hlavě jako ty. OK, OK. A případně, Jano, když bych skočil do té vody, jak to vypadá, že je to hluboký? Nebo je vidět nějak na dno? Nevidíš na dno, a takže vedle vidíš tomu, nevieš, jaký je to hluboký. OK. Zkusím... jak je to s tlakem pod vodou? Ty predmety bereme tak, že pre tie predmety, ktoré máte, vás chránia aj pred tým tlakom. Hej. OK, tak nás řeknu ostatním, ať počkajte na mě chvilku, skočím do vody. Mohla by som využiť jedno kúzlo, ktoré mám pripravené v rámci rituálu? Lebo to by nám malo dať... To by nám totiž to malo dať. Hodinové telepatické spojenie všetkým. Na jakou vzdálenost? Na hodinu. Na hodinu. Bude skopat oči a to až do večera. Přesně tak, jim to pochopil, čo bylo na tom čelkeme, co to povedala. Nemáte někdo inteligenciu dva meni, ano? Lebo by to nefungovalo. Len za prvý se to pýtam. Mě trochu připomíná, že 10. Oh. Until the spell ends, the targets can communicate telepathically through the bond whether or not they have a common language. The communication is possible over any distance. Dobře, tak kásti bombardína. Je na iný plane ano. Existence. Hej, uh-huh. A je to na hodinku. Takže zrobím taký rituál. Ok, a máte to spojení. 8 willing creatures. Tým pádom v podstate... 5 test dňuvko a doká niekde. Doká som mi nejde. Dobre, dáme aj veliteľa, keby dačo. Jo. Miru? Napríklad Amiru. Amiru. Amiru aj kapitánka. Amiru, tak osmí. Okay. Ale ja skočím teďko na dno, zistím, jak je to hluboký. V prípade taký varianta, že by sme sa nejak... dělili a zkusili podle viditelnosti zaměřit to a pak se nějak synknout. Ještě taková otázka, jsme na lodi, tam relativně viac lán může být, keby jsme si uviazali táhle někoho pod nos? To nie, ale minimálně je to dobré na to, že buď vytiahnuť nějaké věci, alebo mať indikátor, keď si dole a prostě uvidíš láno. Že hoci kedy sa vieš k tomu vrátiť a dostať sa buď hore alebo dole. Bolo by super, keby to lano svietilo. Alebo niečo svietiace by bolo na konci. Dobre, rozmýšľajte rýchlo. Začala nám hodina. Nic, ja nerozmýšľam, skáču do vody a skúšim dohľad ke dnu. OK. Ja idem s ním. OK. Tak... Tak. Hačem to lano, jako něco ťažké, nějaká truhlica alebo tak, prevezujem a skáčem za nimi. Vlastně klesám dole spolu s tým lanom. Okay. Podle mě jsme tam privázali Endraka, jak předtím neskočil. Drakon, ako náhle si skočil do vody, tak cítíš, ako keby ťa niečo navigovalo k jednému konkrétnemu miestu. Dobre, hovorím to ostatným. Ale máš taký, že smer, ku ktorému ťa to ťahá.
Ale tak tím pádem bude dobrý, aby si třeba na, aby si na, třeba byl u hladiny a v podstatě tu loď přitáhla to, nebo přitáhl, odnavigovala to místo. Vie, že to nie je tak ďaleko od vás, aby si musel presúvať loď. Ok, čiže je to kolmo dole podobnou, hej? Nie je to úplne kolmo dole, ale v podstate dokážete tam doplávať bez problémů. Tým pádem Amera, myslím, že máme to místo, tak vlastne sa k nemu vložíme. Drakon, lead the way! Takže v podstatě... Jo, zastupujem a snažím se ostatných vlastně, ich vidím alebo nevidím? Však jestli je při sebe, tak jedno, či vidíš, či nevidíš. Jako máš ten speed? 30. Jo, mohl bych třeba někoho táhnout. Či jich můžeš ťahat, ty jich můžeš všetkých ťahat a on tě může navigovat. Ok, tak tím pádem já budu motor, ty budeš navigátor a ty se chyťte za mnou. Já budem brzda. Zostupujete, normálně zostupujete dole. Nie je to úplně kolmo dole, ale čím idete bližšie, tak tým až vieš, že je presnejšie. Ja som asi prespala tú časť, kedy sme my ostatní skočili do vody. Čiže vy ostatní nejdete s nimi? Niečím, či možno... Všichni ostatní skočili do vody a tebe asi teda ešte hodili do vody, pretože si nereagovala. Ale ja nemám nič, či môžem dýchať pod vodou. Máte tie bubliny. Koľko? Všetci máme. Bubliny máte asi 8 alebo koľko, alebo 6. Dobre, tak ja som tam prespala 5. Tú časť, kedy sme si dávali tú bublinu. Ja som na to povedal, máte dostatočné množstvo vybavenia, aby ste všetci mohli vliezť do vody. Pretože máte tie bubliny, máte ešte nejaké iné magické predmety, takže, ktoré umožňujú. Drakon překvapil bombardínu, nastrčil jí bublinu na hlavu a koupil do něj a bombardina se skotila do vody. Okay. Dobře, po zhruba 45, to máme to zhruba po 45 minútach plávania je... 45 minút to sme mohli ísť s loďou. Merom dole. To je dobre. Aj tak sme mohli ísť s loďou, bola by sme ponor. Počka, 45 minút, to je kurte hlboký. To je veľmi hlboké, akože to si v strede oceánu. V podstate v zálive a v strede oceánu. Koľko? Hodinu. Mm-hmm. Takže nahoru už nedoplávame, to sme nedomysleli. 45 minút, to je 450. Neboj sa. Kol krát 60 feet. To plánujeme dopredu. To je více jak 8 kilometrů hloubka. Mm-hmm. To by se dalo využít pro zpracování kovů. Ok, nebylo to úplně rovno, bylo to trochu do šikma, ale ako ste, tak si přišli jste k takej, to je vyslovene také ako jaskňa, a vlastně to, keď podplávate, tak sa vynoríte vo vzduchovej bubline. Je tam vyslovene taká jaskyňa, v ktorej normálne máte vzduch, hej, vyleziete na súš. Máš vzduch, asi jeho tu obnesené množstvo. Hlavne, aby sme sa nevydýchali. Amira, našli sme tu jaskyni, asi sme už na míste. V poriadku. Je to, tá jaskyňa je osvetlená, sú tam Fuckless Continuous Flame. A sú tam veľké dvojkrídlové dvere. Z jakého materiálu? Jakého občerstvení nečakali vás? Kovové. Zaujímavé. Drevené, okované, ale nie, vieš čo, tie sú čisto kovové. Ešte taká technická otázka, predpokladám, že to lano sa nám minulo. Po ceste. Áno, to lano sa vám určite minulo. Keďže ste v hĺbke zhruba 6 až 7 kilometrov. Skúsime, aké sú veľké tie dvere? Jak hovado. Predraka, takže he? Asi takto vysoké a takto dlhé. Celá táto malá miestnosť nie je veľká. Nie je veľká, ale je vysoká zhruba 4 siahy a tie dvere sú skoro úplne do výšky tej onej. Čiže... On by mohol urobiť nejaký detect magic na začiatok, lebo minimálne sa to zakástiť. OK. Detect magic môže spraviť ako... Rituál. Dopísal som si, ďalšie kúzba, ktoré som sa naučil. Okay. Teda, ktoré som si pripravil. Dobre.
podstate cíti tam akože to, tý, z tých Continuous Flame, bože, či je to Transmutation, myslím, a cíti Transmutation z tých dverí, lebo za tie dvere necíti nič. Skúsim položiť ruku na tie dvere a osloniť znova Širkuna. Cítim, že menom. Si blízko dieťa. Neviem, kde presne. Je na tých dverách nejaká kľúčka, nejaké držadlo? Je tam normálne, je tam kľúčka. Je úplne, že dole, lebo tie dvere sú vysoké, ale normálne, normálne je tá kľúčka. Dočiahne na nej trpaslík, hej? Musíš sa trošku natiahnuť, ale áno. A to Detect Magic? Dobre. Však Detect Magic neprešiel cez dvere. Tak ich poďme otvoriť, no čo? Už keď sme okay. tu. Tak, ja sa teatrálne přijdu ke dveřiem a... Počkaj, ja sa chcem natiahnuť. OK. Tak ty... Ja, co si vedel, máš ten kanón? Nebo co máš dneska? Mám tak ho nachystaj, tak ho nachystaj. Mám ho nachystaný. Ja když tak stojím vedle nej připravený se štítem, kdyby náhodou bylo třeba. OK, čiže rozrazíš dvere epicky jak Aragorn v dvoch vežiach? Nie, normálne sa natiahnem pod tú kľučku a neviem, otvárajú sa dovnútra či von. Otvárajú sa dovnútra, musíš na nich zatlačiť. Nie sú na nich nejaké... Aha, kľúčky? Tak správame to Aragornovsky. Keď okay, otvorím tou kľučkou, teda sa otvoria, tak ich rozrazím. Áno. Nezabudne si zlomiť prst. Otvoria sa dvere a vidíte tam... Také veľmi zaujímavé miesto. Vidíte takú staré 4 siahy vysokú veľkú miestnosť, ktorá vyzerá nasledovne. Wow. V podstate tam všade, kde je to tá popraska, nazve máte difficult terrain. To znamená, že tam máte pohyb, vás tam stojí o jedno viacej. A čo tam teda vidíte? Vidíte tam nastúpených 6 kamenných svoch kamennými mečmi a vzadu vidíte teleportation circle, v ktorom je veľmi zvláštny kamenný trón. A na tom kamennom tróne sedí osoba. Je to černocký polelf, ktorý vyzerá úplne takisto ako Deva, až na to, že je strašne vychudnutý. Je úplne vychudnutý ako kosť, akože mu úplne padnuté líca a vyslovene ten trón, on je vyslovene do toho trónu vrastený. Časti toho trónu vchádzajú priamo do neho. Z akého materiálu je? On sa na nás tak pozerá za ním vidíte obrovskú magickú kupolu, ktorá normálne prebleskuje magickou energiou. To vzadu, čo proste to je taká veľká kupola, ktorá a teda, ako tam stojí tá osoba, tak na vás tak pozerá a hovorí, čakal som, že sa tu objaví. Čakal som, že prídete. Zničili ste všetko, čo som vybudoval. Zničili ste mier, zničili ste pokoj, zničili ste môjho bráta. Vyzerá presne takisto ako... Zničil celú dedinu, okrem iného. Ja sa ich v hlave pýtam, hovorím, no, má niekto nejaký nápad? On ti na to odpovie, čo si ty povedal. Niekedy je treba urobiť obety k tomu, aby došlo zostalo zachovaný mier a pokoj. Nie, zomrelo ľudí. Pár stovák. Vieš, koľko ľudí žilo za tých 2500 rokov? Koľko ľudí umrelo na rôzne veci? A vieš, koľko ľudí umieralo každý deň predtým, ako som tu zaviedol mier, predtým, keď tu bola občianska vojna. Také množstva umierali každý deň. Ako si zaviedol mier vyciciavaním energie kryštáľového draka? Potreboval som nejaký zdroj. No, vypadá, že pozri, z toho môžeme sa dohodnúť. Prepustí Aširokuna a my odídeme v pokoji. Mágia má svoju cenu. Akákoľvek mágia má svoju cenu. My s bratom sme to vedeli. Chceli sme zastaviť to, čo sa tu dialo. A zároveň sme chceli získať moc, aby sme dokázali udržať mier. Moc, ktorú vám dokáže poskytnúť kryštálový drak,
ak vám dokáže poskytnúť jaký je fialový drak? Ametistový drak. Ametist. A Kraken. Kraken žiaľ unikol. Môj brat, čo je oveľa smutnejšie, zomrel. Ale až široko zostal. Tým pádem sme nezabili tvojho brata. Čože? Tým pádem sme neboli zabiť tvojho brata. Zničili ste ho, zničili ste to, čo z neho zostalo. Zničili ste to, čo bolo môjmu srdcu najdrahšie. Všetko som to videl, všetko som to cítil, o všetkom viem. No, tak už boli posiečiť. Už vystrelím, idem strieľať. OK. Vystrel. Čo to strieľa? Čo ten Arcane Cannon strieľa? Môžem si vybrať a vyberám si Lightning Shot. Vystrelí okay. To guľu bleskovú. A je to namierená tá guľa bleskovú a je namierená na neho, hej? Na ten trón, áno. OK. OK, čiže vystrelíš tu, nečakane vystrelíš tú strelu, no nie úplne nečakane, pretože on vidí, že čo robíš. A ako k nemu letí tá strela, on sa na ňu pozrie a ako prileti, tak sa rozplynie a vidí, že okolo neho sa utvorí presne také isté pole ako okolo toho absorčného, s ktorým ste bojovali. Otočím sa na draka a tak na půl žertem. Ten drak, přijde o půlku informací. Dobre. Nejaké, niečo sa ešte dozvieme. On sa tak usmeje, že bolo to jasné. Bude vás musieť zničiť. Ako tam tie stoja sochy, tak začnú vyťahovať tie kamene. Čiže... Okay. Jak ti hrábalo během toho kúzlomoru? OK, nereaguje a keďže je už 11 hodín, tak je teraz taká otázka, že či chcete viesť asi pravdepodobne dlhý súboj, alebo si tu dáme cliffhanger. Dáme si cliffhanger. Za mňa cliffhanger, ja stávam o 5. Okay. Takže týmto vlastne toto ukončíme. A ďakujeme všetkým divákom, ktorí tu s nami vydržali. Dúfam, že sa vám to teda, alebo dúfame všetci, že sa vám teda naša hra páčila. Nezabudnite na našu súťaž, ktorú sme vyhlásili, že koľko padne v 20 v nasledujúcej hre, píšte dole do komentov tohto videa a teda máte čas dovtedy, kým to nasledujúce video bude vydané, potom to stopneme a ten, kto bude mať najpresnejší tip, tak dostane nejaký darček. Ešte raz sa teraz zopakujeme. Do komentu tohto videa vaše tipy, koľko 20 padne v nasledujúcej hre, nie v tejto, ale v nasledujúcej. A ja mám tiež dobrú správu, že to budú 2 týždne, pretože cez víkend najbližšie nebudeme hrať, pretože ideme do Levoče na mini-movie con. Mm-hmm. Takže budete mať 2 týždne. To nevieš, či to budú 2 týždne, lebo nevieš, kedy vyjde toto video a nevieš, kedy vyjde to ďalšie. Určite viem, pretože my sme s Michalom dohodnutí.